Takže to vám odporúčame, to je taká celkom unikátna vec v Bratislave. No a my by sme vlastne začali s našou ekonomicko-cestovateľskou prednáškou o Paname, pretože my sme dlhý čas hovorili našim kamarátom o našich zážitkoch z Paname, o našich pravidelných cestách do Panamy. A my vám dnes povieme, že ako sme sa do Panamy dostali prečo sa nám tá krajina páči, prečo je to pre nás nejaký taký, že kvázi, že ostrov slobody, a ukážeme vám vlastne naše fotky odtiaľ a naše zážitky, aj vtipné, aj nevtipné, takže tak. Celý čas čakáme na vaše otázky, samozrejme, ak vám bude čokoľvek nejasné, alebo budete mať k tomu nejaké pripomienky, tak sa hláste, dáme vám mikrofón. My sme toto tu ešte všetko spojazňovali, preto ste aj čakali, aby mohli aj ľudia, ktorí sa nemohli fyzicky zúčastniť, aby mohli pozerať a aby aj my sme mali z tejto prednášky záznam. Takže vítajte v Paralelnej poli, a tam vidím už nejakú prvú otázku. Takže otázkový systém funguje asi môžeme začať. Toto, čo vidíte na obrázku, tak to sú typické panamské dievčatka, tak sa pokochajte, oni sú nádherní ľudia. Ja by som sa náskôr ešte predstavil, toto je Marianka, moje meno je Paolo a my sme vlastne tzv. Perpetual travelers, alebo profesionálni cestovatelia, takže vlastne väčšinu času do roka cestujeme. A keďže veľa cestujete, tak nie je dobré mať na Slovensku podľa mňa trvalý pobyt. A preto ja som sa už presťahoval do Panamy z tohto hľadiska. A potom vám súčasne vám poviem, akým spôsobom je možné sa presťahovať do Panamy a aké výhody to za sebou obnáša. Taktiež vám povieme, aké sú tam tie cestovateľské príležitosti, ak by ste sa tam chceli iba pozrieť a nie len hneď presťahovať a tak ďalej. Na začiatku ste počuli kapelu Senior Loop, to je veľmi dobrá panamská kapela, asi jedna z takých lepších alternatívnych kapiel v Paname, to dám potom do eventu link. Takže poďme na naše fotky a na naše komentáre k ním. Toto sú typické panamské dievčatka, veľmi krásne ľudia, ktorí vlastne, toto je z nejakého panamského karnevalu. My vlastne teraz za 2 týždne ideme na druhý najväčší karneval na svete do Kolumbie, ktorý je tiež podobne farebný a je to vlastne oslava života tancom a hudbou a tak ďalej. Takže veľa z vás si Panamu predstavuje ako nejakú takú... Ako si predstavujete Panamu? Ja som si Panamu predstavovala podľa jedného článku z Plus 7 dní, ktorý som čítala asi ako 12-ročná. A tento článok bol o tom, ako tam presne ľudia tancujú a ja som si to predstavovala asi ako tú prvú fotku, ktorú som vám ukázala. No ale Panama vyzerá ako Manhattan. Aspoň Panama City. Potom tie ostatné kúsky Panamy sú trošku iné, to vám ukážeme, ale je to hlavné mesto je extrémne vyspelé. Je to krajina, ktorá má viac ako 3 milióny obyvateľov a v Panama City žije takmer polovica z tohto. Takže to je vlastne veľké ako Slovensko. 4 milióny obyvateľov má presne v Panama City žije 2 milióny obyvateľov, takže polovica populácie žije v Panama City a okrem toho majú momentálne 500 000 venezuelských imigrantov, s ktorými už začínajú mať trochu problém. No. Dobre. Tak ešte späť k tej fotografii, môžeš? No, jasné. Táto väža sa momentálne volá FNF Tower. Predtým sa to volalo, že Revolution Tower. Ja som tam mal dokonca jedno business stretnutie. Je to mrakotrap, ktorý dostal nejaké špeciálne ocenenie ako jeden za najlepší dizajn v Latinskej Amerike. Sú tam obrovské mrakotrapy, ktoré majú rádovo 100 poschodí. Takže takto to tam vyzerá. No. Na mape je to tá malinká krajina. Oni sa vlastne zaraďujú do Latinskej Ameriky, ale nie je to ešte južná, ale je to Stredná Amerika. Historicky Panama bola súčasť Kolumbie, neviem, či o tom viete. Panamčania oslavujú 3 dni nezávislosti. Prvý deň nezávislosti je oslobodenie sa od španielských kolonistov, ako toto oslavujú všetky latinskoamerické štáty. Druhé oslobodenie veľké je od Kolumbie, lebo sa otrhli od Kolumbie. To bolo silne vylobovaná akcia Američanmi, ktorí chceli mať kontrolu nad Panamským prieplavom a to bol vlastne dôvod.
A potom pred pár rokmi, 20-30 rokmi, definitívne Američania opustili Panama, panamský prieplav a celý panamský prieplav prešiel do samosprávy iba Panamy. Takže tretí deň nezávislosti je od Američanov. Ešte by som chcel povedať nejaké také detaily, ktoré možno neviete. Vlastne v Panama City ten panamský prieplav to fungoval niečo podobné ako západný Berlín. To znamená, že uprostred panamského územia celý ten prieplav patril Spojeným štátom. Takže to bolo vlastne uprostred Panama City. A niekedy v 60-tych rokoch, tak toto vyzerá, niekedy v 60-tych rokoch nejakí študenti strednej školy sa rozhodli prekročiť plot, ktorý bol vlastne vedľa ich školy a vstúpili na to americké územie. Americkí vojaci ich vtedy kompletne postrieľali. Áno. Takže tam bol masaker nejakých 20-25 panamských študentov. Oni tam prišli a dali tam vlajku k Panamsku, že to je panamské územie. A tento škandál sa riešil na úrovni prezidentov priamo medzi Spojenými štátmi a Panami a spôsobil, že panamský prezident sa stretol s americkým a povedali, že takto to teda ďalej nepôjde a naplánovali na ďalších 30 rokov transformáciu celého toho územia, ktorý kontrolovali Američania, do rúk samotných Panamčanov. A tá transformácia trvala 30 rokov a už je to plne pod kontrolou vlastne Panamčanov. Tak to vyzerá ten panamský prieplav. Áno, dobrá otázka. Panama nie je v NATO, ale má špeciálnu dohodu s Američanmi. A tá dohoda znie o tom, že keby sa ktokoľvek dotkol Panamy a chcel by tam spraviť nejakú inváziu alebo čokoľvek, tak do 24 hodín je tam celá americká armáda. Áno, takže majú taký špeciálny status ochrany Američanmi. A panamský prieplav je veľmi unikátny, lebo môžete tam vidieť najväčšie lode na svete. Tie najväčšie lode sú pol kilometra dlhé. Viete si predstaviť pol kilometer dlhý dopravný prostriedok? To je úplne šialené. A oni platia za to, že môžu prejsť tým panamským prieplavom. Za jeden prechod tej obrovské lode $1 milión. A strašne ušetria, áno. Ako keby plávali okolo celej Latinskej Ameriky. Skúste si typnúť, kto sú najväčší klienti panamského prieplavu. Správne, Číňania. Číňania. Keď si čokoľvek, keď prídete domov a pozriete sa okolo seba, tak máte veľmi veľa čínskych produktov okolo seba. Skoro všetky momentálne. A väčšina z nich išla cez panamský prieplav, keď ste si to objednali z Alibaby alebo z DealExtreme, alebo vlastne v hocikých veľkoskladov. Takže takto, ten panamský prieplav sa veľmi používa na transfer veci z Číny do Európy. Takto to vyzerá. Banka, ktorá sa volá Pichincha. Prechádzame k ďalšiemu nejakej oblasti biznisu v Paname, pretože Panama nie len, že je to daňový raj a asi ste o Paname počuli z médií ohľadne Panama Papers a podobne a offshore, ale nie je to ich hlavný zdroj príjmu. Oni majú také tri piliere príjmu a to jedným z nich je panamský prieplav, druhým z nich je tento banková sieť a bankové rôzne služby a tretí pilier je samozrejme turizmus. A o tom vám povieme trošku neskôr. Ja som alergický na slovo daňový raj. Tam nie je daňový raj, tam sú len dobre nastavené podnikateľské podmienky. To znamená, že je Panama spolu s ďalším množstvom krajín na svete je tzv. Territorial Taxation Country. To znamená, že je to krajina, kde platíte ako fyzická aj právnická osoba dane iba z lokálnych príjmov. Áno, to znamená, že ja napríklad mám trvalý pobyt v Paname, tak platím z mojich príjmov v Paname ako firma, ako fyzická osoba, ale ak mám príjem mimo Panamy, tak neplatím nič. Áno, iba deklarujem, že to bol príjem mimo Panamy. A takýchto krajín je strašne veľa na svete. Napríklad hneď Kostarika je tiež, alebo Gruzinsko, áno, tých krajín je fakt veľa, Singapur, Hongkong. Takže by som skôr nazval, že tam majú vlády, ktoré sú férové a tie vlády sa rozhodli, že je teda férové platiť iba z lokálneho príjmu. V Európskej únii to funguje tak, že keď máte ako slovenská firma príjem z Papunovej Gvinei alebo z Nového Zélandu alebo z odhocikadiaľ sveta, tak
tak slovenská vláda chce z toho svoj podiel zo zisku, dan zo zisku. Áno, v parlamentu tak nefunguje. A stačí im to, no. Inak ako, keď sa pýtať, že z čoho je najväčší podiel daní, to vás môže zaujímať, ja to budem dávať také, že ekonomické veci ohľadom Panamy, tak jeden z najväčších príjmov daní je daň z nehnuteľnosti. To znamená, že tam sa platí relatívne veľmi vysoká daň z nehnuteľnosti a to platí hlavne tým majiteľa tých mrakodrapov a tých veľmi drahých budov. Takže funguje to tak, že panamský štát určí trhovú cenu. To znamená nie, že trh, ale panamský štát určuje trhovú cenu vašej nehnuteľnosti a podľa toho platíte tú trhovú cenu, štátom určenú trhovú cenu z nehnuteľnosti. A je tam kopec spôsobov, ako to optimalizovať. Keď ste starý napríklad, tak je to menšia suma a tak ďalej. Jeden z našich kamarátov, ktorý je Panamčan, tak on má špeciálnu firmu na optimalizáciu daní z nehnuteľnosti. To bol výhľad z nášho posledného hotela, kde sme boli. Inak ešte taká dôležitá vec. My sme tu ešte mali mať našich kamarátov Juraja Bednára a jeho priateľku Janku, ale on bohužiaľ je strašne unavený, takže nedošiel. A Janka je autorka väčšiny z týchto fotiek, ktorá ona fotila, my sme boli len vyfotiť. Ona v tom má záľubu a robí to lepšie. A autorom videí potom ešte asi je Juraj, on kameroval z tých videí. No a chceme vám najskôr ukázať toto krásne mesto, ako takto to vyzerá naozaj veľmi pekne, tie mrakodrapy. Vyzerá to tak ako z Manhattanu, ale potom ešte majú druhú, v Panama City je ešte druhá časť mesta a to je Casco Viejo a to je staré mesto, tam sa tiež pozrieme, že ako to tam vyzerá a ako aj to vyzerá na uliciach a tak ďalej. Ešte keď sme hovorili o tom panamskom prieplave, tak je zaujímavé povedať, že Panama je najväčší registrátor lodí na svete. To môže vlastne rozbiť. Väčšina hollywoodských hviezd, ak má nejakú loď, tak ju má registrovanú v Paname. To registrácia neznamená, že tam musí bezprostredne parkovať, ale je tam registrovaná. Takže to je najväčší prístav a má relatívne priaznivé podmienky, takže veľké lode oficiálne sú registrované v Paname. A ten príjem panamskej ekonomiky je teda z nasledujúcich štyroch oblastí. Je to turizmus, ktorý sa stále zlepšuje a podľa mňa oplatí sa navštíviť Panamu kvôli tomuto dôvodu. Potom je to samozrejme panamské firmy, offshore, panamské banky a všetky tieto veci s tým spojené. Panamský prieplav je veľmi kľúčový. Ešte k panamskému prieplavu by som dodal takú vec, že panamská vláda je podobne ako slovenská strašne skorumpovaná. A práve kvôli tomu tam majú dve vlády. Jedna je tzv. Tieňová. A tá tieňová vláda je zložená z odborníkov a má na starosti čisto otázky panamského prieplavu. Áno. Takže predstavte si, že dve vlády, jedna tá klasická populistická ako na Slovensku, druhá to je tá vláda odborníkov, ktorá rozhoduje v otázkach panamského prieplavu. Lebo panamský prieplav je extrémne strategická vec v Paname, ktorej závisí veľká časť celého HDP. On je štátny, ten panamský prieplav je vlastne štátne územie panamské, ale je na to naviazaných tisícky firiem logistických. Áno. Ale živí to tisícky firiem. Áno, tam je doslova, že tisícky firiem, ktoré zabezpečujú logistiku, opravu tých lodí, rôzne potreby, čo tie lode majú a tak ďalej. Takže veľmi pravdepodobné, že určite máte nejakého kámoša, ktorý pracuje v panamskom prieplave, keď žijete v Paname. Štátna akciová spoločnosť, no. Toto, my sme mali, že pracovný názov na túto budovu, že Trumpova vagína. A je to pôvodne to bol Trumpov hotel, ale už to predal niekomu inému. Už to skrachovalo tento hotel a už je tam zase iný, ale naozaj, že všetci stále hovoria, že to je Trumpova budova. No a túto kúsok vidíte, toto je jedna z najluxusnejších štvrtí v Paname. Sú tam fakt, že veľmi, veľmi drahé nehnuteľnosti, naozaj krásne apartmány a tam smerom doprava z vašej strany, tak je takzvaný, že je tam, že
umelý ostrov. To ľudia, ktorí bývali v Paname, tak chceli ešte bývať v podstate v tejto štvrti a vystavali tam kompletne privátny umelý ostrov, kde sú nádherné nehnuteľnosti taktiež. No a ešte v tejto oblasti, tuto pod tými palmami, je privátny klub, pretože to, ak ste v Paname členom nejakého privátneho klubu, tak je to veľmi prestížna záležitosť a máte vďaka tomu nejaký taký VIP status a porovnávate si, že kto je z akého klubu a podľa toho máte nejakú takú spoločenskú reputáciu, žijú tak. No. Toto je veľmi zaujímavé, lebo na Slovensku tá reputácia sa určuje napríklad tým, akú univerzitu máte skončenú a či máte doktorský titul, alebo nejaký teraz kapitán to veľmi zjavným spôsobom devalvoval, nejaké vysokoškolské tituly a už nemajú takú hodnotu. Ale v Paname, poviem to takto, že v Paname je silná aristokracia. Je tam malá stredná vrstva a silná tá chudobnejšia vrstva a tá aristokracia. A skutočne stačí povedať, v akom ste klube a podľa toho vás ľudia rešpektujú. A ten klub, o ktorom hovorila Marianka, sa volá Union. V tom klube máte privátny fotbalový štadión, obrovské fitness centrum, všetko vlastne, áno. Chodia tam len členovia. Členské je veľmi drahé, môžu si dovoliť najbohatší ľudia, áno. Ja nie som momentálne v žiadnom, ale dostať sa do toho Uniónu je veľmi ťažké, lebo okrem toho, že musíte veľa peňazí platiť, tak musíte byť odporúčení minimálne 4 alebo 5 čestnými členmi toho klubu, aby vás vôbec, a celý klub vás schvaľuje, či sa tam dostanete alebo nie, a musíte vykázať nejaké zásluhy pre Panamu, a je to skutočne ťažké, volá sa to Unión. A potom ešte taká ďalšia vec, ktorú som chcel povedať, že nielen v Paname, ale v celej Latinskej Amerike fungujú tzv. Gated communities. To sú vlastne privátne komunity, že postavíte súkromné sídlisko, majú vlastnú políciu, vlastnú ochranu a vlastne všetko si to robia vo vlastnej režii. Najsilnejšie gated communities, také, že najviac oddelené sme videli v Hondurase. Tam boli, že elektrické ploty, ľudia so samopalmi a proste akože niečo podobné ako v Južnej Afrike funguje podľa mňa niečo veľmi podobné. V Paname to nie je až také strašné, ale stále sa tam gated communities. To znamená, že privátne komunity nejaké konkrétne sociálne vrstvy. No, áno. Je tam akože zjavná segregácia toho obyvateľstva. Možno by som chcel ešte podotknúť, že Panama je zaujímavá krajina v tom, že tí najbohatší ľudia, to sú vlastne častokrát potomkovia židov, ktorí ušli pred holokaustom. A súčasne sú to potomkovia nacistických pohlavárov, ktorí ušli. Takže vlastne potomkovia proste židov a potomkovia nacistických pohlavárov sa v krajine ako Panama stretávajú a robia biznis. To je na tom také zaujímavé. A nielen v Paname, ale aj v Argentíne alebo v Chile. Napríklad Mossack Fonseca poznáte, firma, ktorá spôsobila Panama Papers, tak pán Mossack, tak jeho otec, bol takýto nacistický pohlavár, no ale tak rodinu si nevyberáte. takže vlastne títo ľudia, hlavne židovské rodiny, oni tam vlastnia väčšinu bank, väčšinu strategických podnikov alebo korporácií. Potom v management v tých firmách, CEO, CTO, CIO a všetky títo ľudia, tak to sú bieli Európania alebo Američania alebo takíto ľudia. Že bieli ľudia sú tam pozitívne diskriminovaní alebo Európania sú tam pozitívne diskriminovaní. To znamená, že vy keď tam prídete, vy sa podľa mňa ani nezamestnáte na nejakú manuálnu prácu. Áno, vám rovno dajú nejakú manažerskú pozíciu alebo niečo podobné. A potom, čím idete v tom nižšie, tak potom tie menšie, horšie platené joby robia Venezuelci alebo Kolumbínčania. A čo je zaujímavé, všetci Panamčania, tí ľudia, čo majú panamské občanstvo, tak oni sedia v štátnej sfére. Takže vlastne celá ekonomika Panamy je postavená na imigrantoch. Áno, že to je nejak zaujímavé, že tam vlastne nie je žiadny nacionalizmus alebo ani rasizmus, lebo keby ste tých ľudí chceli vyhnať, tak vám skolabuje celá ekonomika krajiny. Takže vlastne Panamčania, oni sú najmenej produktívni, najviac leniví, oni sedia v štátnej sfére. A proste sú to štátni byrokrati. Tam je akože veľký problém s tým, že je tam strašne veľa ľudí na jednu pozíciu a nízka produktivita a tak ďalej.
A tí imigranti robia v tej ekonomike všetko ostatné. A potom platí ešte také pravidlo? Platí ešte také pravidlo a to, keď vám povieme, tak budete o latinskoamerickej ekonomike vedieť fakt veľa. A to pravidlo znie, že prácu, ktorú urobí jeden Kolumbiec, urobia dvaja Venezuelci alebo piati Panamci. A to viete naozaj, že teraz úplne všetko. No a Panama, ako je na takom priesečníku, tak historicky tam sa extrémne veľa ráz a všetkých možných kmeňov tam prehnalo a oni naozaj, že profitujú z tej biodiverzity, z toho, že naozaj oni tam majú múzeum biodiverzity, k tomu sa za chvíľku dostaneme, a z toho, že dokážu využívať aj týchto pracovníkov z rôznych iných krajín a nebránia sa voči tomu. Oni sú tam celkom zmeska množstva kultúr v Panama City. Ono to vyzerá ako teraz dosť rasistické, ale skutočne štatisticky rôzne skupiny ľudí sú tam inak produktívne. Takže vy, keď si zaplatíte nejakého tesára alebo nejakého človeka, tak... No najproduktívnejší sú tam podľa mňa Slováci. Máme tam kamočov, ktorí majú panamskú firmu, robia okna a dvere a dovážajú vlastne vysoko kvalitné sklo z Nemecka. Mimochodom, v Latinskej Amerike, v Paname, všetko, čo je európske, je strašne cool a bohatí ľudia sú za to ochotní platiť veľmi veľké peniaze. Hej, v Latinskej Amerike existujú tri druhy kvality. Tá lokálna kvalita, to je väčšinou nejaký shit. Potom je tam americká kvalita. A americká kvalita je už dobré. A najvyšší druh kvality je German quality. Áno. To je už úplne najviac a to si platia tí najbohatší ľudia. A oni majú vlastne fetiš aj na všetko európske. Napríklad na talianské veci majú strašný fetiš. Aj všetko z Talianska je strašne super, všetko z Európy. Oni majú ešte tú výhodu, že oni nevedia rozdiel, aký je medzi rozdiel Slovenskom a Švajčiarskom. Takže keď poviete, že ste z Európy, tak je to v pohode. A potom ešte taká ďalšia vec, oni sú veľmi priateľskí a dostanete sa podľa mňa aj celkom rýchlo do nejakej také vyššej spoločnosti alebo vyššej smotanky. Už len tým, že každý chce mať za kamaráta nejakého cool Európana, ne? To je jasné, no. Tak každý sa chce kamarátiť s Európanom. No a ešte taká dôležitá vec, aj napriek tomu, že je tam takéto prirodzené rozdelenie, áno, že Židia to tam teda vlastne, Európania a Američania to manažujú a Kolumbinci, Venezuelci pracujú a Panamčania sedia v štátnej sfére, tak dovolím si tvrdiť, že tam nie je nejaký rasizmus a keby ste boli v Kolumbinec alebo Venezuelec a boli by ste extra šikovní, tak kľudne si môžete založiť alebo kúpiť si vlastnú banku, ale nedieje sa to tak, no, skrátka. Je to takto nastavené. Ešte teraz odbočím, ale asi... Chcela som sa vás spýtať, že koho série toto? Tie nápisy tam, dúfam, že nie je veľa z vás, lebo nejako sa mi to tam objavilo a ospravedlňujem sa za to. Ak vás to štve, tak je to váš problém v hlave. Chcela som vám ešte povedať, že vlastne je tam v Paname je neustále takmer 40 stupňov, je tam buď obdobie dažďov, alebo obdobie sucha. My sme tam už si zažili aj to obdobie. Je to oboje... Celkom v pohode, ako ja som sa až tak veľmi nesťažovala. Akurát tam je taká strašne zvláštna vec, že ak tam, tam je 40 stupňov, ale ak tam vidíte niekoho, že má kraťasy, tak to je isto Čech alebo Slovák, pretože oni, Panamci, si extrémne potrpia na módu a na nejaké formálne oblečenie, na to, aby mali sako, košelu, mali kvalitné talianske obleky, ženy, aby mali naozaj nádherné šaty. A to neznamená, že keď ide žena... K športu sa hneď dostane. A to, aj keď je žena chudobnejšia, tak samozrejme od nej sa vyžaduje, aby bola veľmi dobre oblečená. Tam je oblečenie, že celkom viete kúpiť aj kvalitné oblečenie za lacné peniaze, ale vyžadujú si, aby ste boli kvalitne oblečení. To isté, keď my sme prišli na konferenciu, my celkom tak bojkotujeme tie dress codey. Ja to celkom nemám rada, keď od ľudí chceme, aby sa nejakým spôsobom obliekali a tak. No ale na tých konferenciách fakt, že boli všetci extrémne luxusne oblečení a my sme tam nejako tiež museli časom zapadnúť. Ešte predtým, ako sa dostaneš k športu, tak tam je štátna sféra, keď chcete ujít na štátny úrad, tak tam je vyžadovaný dress code.
Áno, takže predstavte si, že vonku 40 stupňov a vy musíte ísť saku k štátnemu úradníkovi, aby sa s vami vôbec bol ochotný rozprávať. Takže ja som si tam musel kúpiť sako, áno, lebo to sako, ktoré som tam mal, ktoré som si myslel, že je dobre, takže ceny zazerali, že aký shit. Ja som si musela kúpiť lodičky, pretože tam sa to tak vyžaduje. No a ešte k tomu športu vlastne sme asi chceli prejsť. Tam sa nejako extrémne moc nešportuje. Tam občas niektorí športujú, ale my sme zistili, že tam popri mori je taká cesta, nie táto, kde je taký bežecký pás. A ja som tam išla jedného dňa behať a okolo mňa boli celkom krásne ženy a potom mi kamoš hovorí, že väčšinou ženy, keď tam športujú, že cez deň športujú a v noci sedia v kasíne, pretože sú prostitútky. A ja som nechápala, že prečo na mňa trúbia autá a tak. No a aj keď je tam 40 stupňov a všetci sú tam, všetci majú nejaké brutálne saka na sebe, takže oni, keď máte to sako na sebe, šaty a tak, kostýmy, tak nejdete pešo. Tam nikto nechodí po tom meste pešo. Ja som to... Na bicykli vôbec. To naozaj, že to nie je... Je tam jeden cyklistický chodník a ten je pekný, ale inak sú tam cyklotrasy ešte horšie ako v Bratislave. V Bratislave to je taký dadaizmus, tie cyklotrasy, že tu hej, tu nie a tak. A tam nejako tak iba... Nie je to moc pohodlné na cyklistiku, určite nie. Metro v Paname je tam zo pár zástavok metra, chodí sa MHD, alebo my sme, našťastie tam funguje Uber a Cabify a podobné sharing služby, ktoré vás zavezú a sú extrémne lacné. Pôvodní obyvateľi ako Panamčania chodia žltými taxíkmi, ale my ako turisti, samozrejme, nikde v Latinskej Amerike nemôžeme sa dať do týchto žltých taxíkov, pretože by sme mali tak 10-krát vyššiu cenu. Takže reputované aplikácie, sharing economy, to nás nesklamalo. Ešte niečo pre pánov teda. Panama je najliberálnejšia krajina na svete, čo sa týka prostitúcie. A nielen to, že tam prostitúcia je historicky odjakživa legálna, ale Panama poskytuje špeciálne štátne víza, takzvané visa alternadura, pre prostitútky. To znamená, že vy chcete ísť šlapať normálne do Panamy, tak požiadate o štátne víza, visa alternadura. A ty dostanete ako prostitútka, môžete tam prísť. Podotýkam, že európske prostitútky, špeciálne ruské, ukrajinské, bulharské, majú dvakrát, trikrát vyššiu cenu ako miestne kolumbinčanky alebo panamčanky alebo tak. A, takže môžete požiadať o špeciálne víza. Dokonca som sa dozvedel, že to nie je pohlavne nejako diskriminované, takže môžete to požiadať aj ako muž. Ale v tom prípade asi väčšina vašich klientov budú tiež muži, no, s tým treba tiež počítať. Samozrejme, dane sa z toho určite platia a musíte chodiť každé 2 týždne na testy HIV. Takže je to tam. Ale ja som tam videla takú zaujímavú vec, ako k tomu sa asi dostaneme, ako je tam, do akej miery je tam korupcia. Ale to, že tam teraz je tak strašne veľa prisťahovalcov z Venezueli a podobne, tak tí policajti miestni, oni to tam celkom zneužívajú. Je piatok večer, mladí policajti panamskí tam čakajú a odchytávajú si tie Venezuelky, ktoré náhodou nemajú doklady a vedia, že nejakým spôsobom tie ženské zaplatia. A ja som bola celkom zhrozená, som otvorený človek, takže nevadí mi to, ale tak sexualita tam funguje úplne inak ako u nás. Tie panamčanky hrozne veľa, nechcem generalizovať, aj tá prednáška vlastne o tejto krajine, to je čistá generalizácia, takže ospravedlňujem sa za generalizáciu, ale veľa panamčaniek tam funguje tak, že sú veľmi mladé a už majú niekoľko detí s rôznymi panamcami, ktorých opustili, že nevychovávajú s tými deťmi, neplatia na tie alimenty a tie ženy sa potom nejako tak predierajú s dvomi deťmi v 23-ke a zarábajú si, ako vedia, doslova. No a ak náhodou chytia bohatého, alebo Európana, tak to je pre nich extrémny dar, pretože Európania to sú tí stabilní muži, ktorí sa na nich nevykašľú, keď hneď ráno po sexe, ale zostanú s nimi a platia im a tak ďalej. A v súvislosti s tou sexualitou ešte funguje taká vec, že ja keď som tam šla napríklad do nákupného centra,
tak keď som šla sama žena, kupovala som si tam nejaké handry, tak si odo mňa vypýtali k mojej platobnej karte občiansky, že či, teda pas, že či skutočne tá platobná karta je na moje meno. Pretože asi sa tam stáva veľmi často to, že tie ženské tam berú tie platobné karty od tých svojich frajerov a potom tými platia a asi je to tam časté. Lebo keď som šla s tebou, tak si odo mňa nikdy nepýtali potom už doklad totožnosti k tej platobnej karte. Ešte by som podotkol, že situácia s tými venezuelskými imigrantami je tam celkom zúfala. V Kolumbii je 1 milión venezuelských imigrantov, v Paname je 0,5 milióna. Obrovské množstvo z nich je tam nelegálne a všetkým tým venezuelským imigrantom neuznávajú vysokoškolské diplomy. Efekt to má taký, že veľké množstvo tých venezuelských žien tam robí prostitútky a častokrát, keď idete za ňou, tak je to profesorka matematiky alebo právnička alebo niečo podobné. Akože. Takže, a oni sú radi, že to robia, lebo inak by sa ich, alebo keby to nerobili, tak sa musia vrátiť naspäť do Venezuela, tam múru od hladu. Áno, alebo ich zabijú. Takže nehovorím, že je dobré platiť vlastným telom ako korupciu, ale druhá možnosť je, že umriete proste vo Venezuele. Áno. Takže. No a Panama je vlastne jediný štát, kde môžete sa vlastne v priebehu jedného dňa kúpať aj v Atlantiku, aj v Pacifiku. Takže tam majú oba oceány, cez ktoré sa samozrejme pašuje veľa drog, cez tie oceány, ale sú tam aj nádherné pláže popri tom a tak ďalej. Ešte by som podotkol, že je tam jedno pohorie a jeden vrch, na ktorý keď vyleziete, tak keď sa pozriete na západ, tak vidíte Pacifik a keď sa pozriete na východ, tak vidíte Atlantik. Všetko naraz. No, ešte tuto máme takú fotku, že rieka v Panama City. Tú ekológiu tam nejako veľmi neriešia. A je tam naozaj, že strašne veľa odpadu. Tuto vidíte na tejto fotke, že sa niečo tam vypúšťa, nejaké peny tam vidíte. Je to také trochu špinavé. Odpada tak, takže neviem čo s touto časťou, s touto ekologickou, ale to by tam mohli mať trošku krajšie. To mi je tam celkom ľúto, že tam nie je nejaká lepšia ekologická situácia. Ešte by som podotkol, že Panama je spolu s Chile najvyspelejšia krajina Latinskej Ameriky, alebo takmer najvyspelejšia. A čo sa týka fungujúceho kapitalizmu, tak ako to rozumieme my, proste ľudia, ktorí majú radi rakúsku ekonómiu, tak je to najviac kapitalistická krajina. Hej. Vo všetkých ostatných ťažko prevláda socializmus vlastne. Teraz o týždeň letíme do Ekvádoru a Ekvádor je, myslím, že tam je komunistická vláda momentálne a je to Maduro-friendly krajina. A to, dobre, tak toto je už nefunkčná vec. To bola Bitcoinová ambasáda. Kryptomeny majú v Paname bohužiaľ dosť zlú reputáciu, lebo vždy, keď sa to snažil niekto rozbehnúť, tak to bol nejaký skémer alebo nejaký proste človek, ktorý chcel predať nejaký shitcoin a zarobiť na tom veľa peňazí. Teraz sa to snažíme s Jurajom a s ďalšími ľuďmi zlepšiť a ponúknuť nejakým spôsobom vytvoriť funkčnú kryptoinfraštruktúru v Paname, pomôcť vlastne panamským bankérom používať krypto a zlepšiť túto negatívnu reputáciu samotných kryptomien. Inak ja si teraz tak spomínam, že ako sme začali, my sme vlastne nepovedali, že ako sme sa dostali do Panamy, teda ako si sa vlastne ty dostal do Panamy a ako ťa pozvali na konferenciu pred nejakými 3 rokmi, a na tej konferencii sme zistili, že máme tam obrovskú libertariánsku komunitu a je to konferencia, kde majú čítať u nás Nassima Taleba, majú tam Hayeka a tak ďalej. A to bolo asi, tuším, pred 3 rokmi. No a vtedy, ako zavolali teba na prednášku a chceli tam vedieť viacej o technológiách, o kryptografii, o kryptoanarchii a tak ďalej, tak sa tam vytvorilo také bitcoinové zoskupenie, nie tých skémerov, ale práve že takých tých ľudí, ktorí to celkom ťahajú a začali sa stretávať a čítajú tvoje prednášky a jednoducho
čítajú a pozerajú prednášky nejakého Slováka, o ktorom predtým nikdy nepočuli a zrazu je ten Slovák pre nich nejako inšpiratívny a čo sa týka technológií, tak ho nejako nasledujú. To je celkom zaujímavé, pre mňa netradičné. My sme sa pýtali kamarátky, ktorá tam je významná rakúska ekonomka, že ako to, že Panama je taká vyspelá v porovnaní s inými krajinami. On nám povedal, že odpoveď je jednoduchá. Nemáme centrálnu banku. A bohužiaľ je to v veľkej časti má pravdu, lebo v Latinskej Amerike vždy, keď si tam založia centrálnu banku, tak tie peniaze začnú strašne devalvovať a okolo tam hyperinflácia. A teraz nemyslím len Venezuelu, kde je obrovská masívna hyperinflácia a tam sa vlastne fyzické bankovky nezmestia do bankomatov, takže prešli na debetné karty, celá ekonomika vo Venezuele. Ale už im dochádzajú, už tie karty debetné expirujú, oni nemajú peniaze na nový plast, ktoré by vydávali tie nové, plasty, nové debetné karty. Ale obrovská hyperinflácia je v okolitých krajinách. Napríklad v Kolumbii majú kolumbijské pesos a 1 euro je 3700 pesos napríklad. Takisto v Argentíne a podobných krajinách. Má to svoju výhodu, že keď ste tam expat a presťahujete sa napríklad do Kolumbie alebo Argentíny, tak vám každý týždeň klesajú ceny v obchodoch. Ale musíte mať príjem zo zahraničia. Samozrejme, ale tí obyvateľia sú ochudobňovaní, áno, to infláciou, hyperinfláciou. A Panama je unikátna v tom, že oni nemajú centrálnu banku, ich oficiálna mena je americký dolár, čo predstavuje výhody aj nevýhody. Výhoda teda je, že okay, Fed asi tiež tlačí obrovské množstvo peňazí, ale nedá sa to porovnať s tým, ako tlačia peniaze latinsko-americké banky, takže stále môžeme pokladať americký dolár za relatívne stabilnú menu. Takže vlastne, okrem toho majú mince, ktoré sa volajú Balboa, ale všetky oficiálne bankovky sú americké vlastne. A v akýchkoľvek krajinách, kde používajú americké doláre a nemajú centrálne banky, majú taký problém, že keď tam chcete poslať peniaze a odtiaľ alebo tam, tak nedá sa to priamo, ale musí to ísť cez intermediary americké banky, JP Morgan alebo nejaké iné banky. Takže keď chcete zo Slovenska do Panamy poslať peniaze, tak to musí cez americké banky a naopak, keď chcete s Panamy poslať na Slovensko, tak to musí ísť cez americké banky. Takže, problém je tam taký, že americká vláda má kompletný prehľad nad všetkými transakciami všetkých Panamčanov, pretože to ide cez nich, všetko sa to rútuje cez nich. To je problém. A po druhá, takže hocikedy tie transakcie môžu zablokovať, zastaviť bez nejakého udania dôvodu. A ďalší problém je, že to dlho trvá. Áno. A preto my sme prišli na to, že Panama je ideálna krajina na to, aby sa nespoliehala na Spojené štáty a jednoducho prešlo na krypto a cez DAI, čo je vlastne stablecoin, nejakým spôsobom posiela tie peniaze do Európy a úplne sa vyhla americkým bankám. Zakladáme, ešte nie. Je tam silná kryptokomunita, tie Bitcoin meetupy, tam prišlo 100 ľudí, keď som tam bol naposledy, takže bolo to fakt, že veľké. No ale Panama City nemá len nádherné výškové budovy a mrakodrapy, ale samozrejme je tam obrovská, obrovská majetková nerovnosť. Že doteraz som vám ukazovala krásne obrázky tej bohatej štvrte, ale samozrejme, že sú tam úplne slamy a vyzerá to tam... Toto bolo ešte v Panama City, takže to nevyzeralo až tak úplne zlé. Vyzerá to ako na juhu Španielska, no, niečo podobné. Ale v týchto... V Latinskej Amerike Panama je jeden z najbezpečnejších štátov, ale zrovna v tejto štvrti, čo vidíte, tak nám neodporúčali mať odomknuté auto, keď prechádzame okolo, ale zamklo sa a rýchlo sa išlo ďalej, nevystupovalo sa a tak ďalej. No a už sa z mesta, neviem, či som ešte toto je ešte Panama City. Hej, išli sme sa vlastne pozrieť ešte do takého parku.
Ešte tieto kabelá, že to je asi vo väčšine týchto krajín, to vyzerá podobne, tam tie káble takto vám trčia pri hlave a nikto to nerieši. Tá miera nejakej takej tej zručnosti, čo sa technické zručnosti, alebo aj nejakých domácich inštalatérských prác alebo podobne, tak to je o dosť nižšie ako v Európe. Tam sa dejú také veci, že vám odovzdajú stavbári stavbu, že kde sú rozdiely medzi schodmi, že 10 cm. A tam sa majiteľ na tom potkne, alebo čo, a ich to vôbec netrápi, že vy im alebo dáte sťažnosť, že je to, nie je to tak, ako by ste si predstavovali, že je to trošku nezvládnuté a oni sa urazia a neprídu napríklad na druhý deň do práce, alebo už nikdy neprídu do práce, takže to je celkom problém. Potom, keď ešte komunikujete s takýmito remeselníkmi, alebo stavbármi, alebo vlastne s hocikým v Paname, tak časová presnosť, tak to neexistuje. To sú také veľké časové rozdiely, že dohodnete sa s niekým na 9 ráno, ale o 9 si ešte dávate doma raňajky a máte byť úplne v kľude. Hlavne kľud, žiaden stres, pretože ten právnik, on príde možno o 10, možno o 11. Možno vôbec, pretože ak náhodou jeho deti chceli ísť napríklad sa kúpať alebo niečo podobné, tak rodina má prednosť a nejaký dohodnutý meeting o 9 ráno ho vôbec nezaujíma v tom prípade. Takže na toto sme si trošku museli zvykať. Ešte by som dodal, že tí naši kamaráti, ktorí tam majú tú firmu na okna a dvere, tí Slováci, tak oni to absolútne nezvládali toto, takže proste neboli schopní nikoho zamestnať, aj keď od nejakej veľkosti musia. Tam je nejak zákonný práce, tomu sa ešte dostanem, ale oni tam vlastne importujú Slovákov, lebo tých lokálnych ľudia sú neschopní vlastne. Takže chodia tam Slováci z Prievidze a všetko to robia, oni sú s nimi akože veľmi spokojní. A možno Venezuelci, tí sú lepší, no? Alebo Kolumbičania, tí sú lepší. Ešte k tomu zákonníku práce, je dobré mať panamskú firmu, ale nie je dobré mať panamských zamestnancov, lebo zákonník práce tam je komunistický. Tam každý zamestnanec 30 dní do roka, myslím, nemusí prísť do práce bez udania dôvodu. Hej. Čo má taký efekt, že prídete do obchodu a v obchode, normálne v supermarkete, máte že 3-krát viac ľudí ako v slovenskom supermarkete, hej, že nejaká teta to počíta, ďalší 3 ľudia to balia, vedľa sa na to pozerajú ďalší 2 zamestnanci a tak. A my si pýtame, čo je to za halus, že tu je proste taká prezamestnanosť a oni hovoria, no tak viete, my vlastne nevieme, koľko nám zajtra ľudí príde do práce. Pretože môžu sa rozhodnúť neprísť. Takže ten zákonník práce je tam strašidelný. A potom, keď ste zamestnaní, tak musíte mať povinné odvody, sociálna zdravotka, takéto veci tam fungujú. Takže na čo tí moji kamoši empiricky prišli, že nikoho nezamestnávať, samozrejme. Nemôžete ho vyhodiť. Napríklad v Paname funguje taká vec, že keď niekoho zamestnáte, tak mu nemôžete dať nižšiu mzdu, ako mal predtým. Hej, aby si... takže nikoho nezamestnávať a... No? Nikoho nezamestnávať a všetci musia pracovať na kontrakt alebo nejako inak, lebo je to úplne peklo. Áno, takže z tohto hľadiska. A v Kolumbii je to ešte horšie. Áno, v Kolumbii to je úplná socialistická krajina. V Kolumbii napríklad banky zavedli negatívne úroky na vklady. Áno, to mne príde už fakt, že veľký úlet. A ešte taká zaujímavosť je vlastne, že ja mám taký pocit, že oni ten socializmus nejako vôbec nereflektujú. Že my sme stretli veľa Venezuelcov, ktorí sú v Paname, ktorí hovorili, že hnusný Maduro proste zničil celú našu krajinu, kvôli nemu sme museli emigrovať z Venezuely a teraz sme v Paname. A súčasne, keď toto hovoria, tak nostalgicky spomínajú na Hugo Chávesa. Áno? A že keď to bol dobrý proste prezident a tak. A to, akože rozdiel medzi Hugom Chávezom a Madurom, to je asi ako medzi Robertom Ficom a Vladimírom Mečiarom, áno? Že Maduro je vlastne Hugo Chávez na steroidoch, áno? Tam akože nie je principiálny nejaký veľký rozdiel, ale oni to úplne inak vnímajú. A napriek tomu, že tam majú extrémne negatívnu skúsenosť s tým socializmom v tej Venezuele, tak napríklad v Kolumbii väčšina politických strán je socialistická. A súčasne tam majú 1 000 000 utečencov z Venezuely, ktorí tam utiekli do Kolumbie kvôli tomu kolabujúcemu socializmu. Takže ja úplne začínam pochybovať
o takej trošku schopnosti ľudskej sebareflexie toto nejakým spôsobom reflektovať, že... Dobre. Toto, čo vidíte na, na tomto obrázku, tak to sú ten štátny úrad. Ja som si totiž vybavil trvalý pobyt v Paname. A štátne úrady, no, tak tam to funguje viac menej všetko na papieri vlastne. Čaká sa vo frontách a tak ďalej. O čom? O korupcii. Áno? Nemám občianstvo, mám trvalý pobyt, to je rozdiel. Ale nemám občiansky, nemám občiansky. Panama patrí medzi najstabilnejšie ekonomiky v Latinskej Amerike. Zo všetkých ekonomik je asi možno aj najstabilnejšia. Dosť utrpeli Panama Papers. Znamená to, že kvôli tomu Panama Papers ich ostatné krajiny museli donútili podpísať napríklad OECD Tax Agreement a museli robiť striktné KYC, AML a takéto veci. Dokonca si dovolím tvrdiť, že táto byrokracia spojená s KYC a AML je v Paname ešte vyššia ako napríklad v Európe. Napríklad tam majú niečo ako štátne kolky, ktorými si chcete zaplatiť za trvalý pobyt alebo za založenie firmy alebo niečo. A to prídete do štátnej inštitúcie, také že štátna banka, ale nie je to centrálna banka, a chcete si kúpiť za cash tie štátne kolky, aby ste cez tie štátne kolky si zaregistrovali trvalý pobyt alebo niečo. A vy musíte dokazovať cez KYC pôvod tých dolárov, za ktoré si chcete kúpiť štátne kolky. Ja keď som si to tam kupoval, tak tam bola nejaká žena, nejaká expatka, ktorá chcela v tých štátnych kolkoch zaplatiť dane, takže priniesla veľmi veľa kešu a chcela, že tu mám keš a chcem vám zaplatiť dane. A oni, že to nefunguje, že len prídete peniaze, zaplatíte nám dane. To musíte dokázať pôvod, odkiaľ máte tie peniaze, lebo inak nám dane z toho nemôžete zaplatiť. Takže to musela proste dokazovať pôvod tých peniazí, aby to oni akceptovali, ako, že z toho chce zaplatiť dane. Hej. Takže mi to príde úlet. Áno, že idete na poštu kúpiť si štátne kolky, aby ste si kúpili nejakú štátnu službu a musíte dokazovať pôvod peniazy. Takže oni tam ako fakt preháňajú. A potom taká ďalšia vec, ktorá by vás mohla zaujímať, ktorá súvisí s tým OECD Tax Agreement. Viete, o čo ide? Tá zmluva OECD Tax Agreement. To je medzinárodná dohoda väčšiny krajín sveta. Slovenská republika, Česká republika bola medzi prvými krajinami, ktorí to podpísali. To je dohoda o tom, že sa krajiny zaviazali vymieňať si informácie o výške daní, daňové informácie o svojich obyvateľoch. Áno, takže keď nejaká krajina, ktorá to podpísala v Latinskej Amerike, napríklad Panama to tiež podpísala, požiada aj slovenskú vládu, poskytne mi všetky daňové informácie o tomto daňovom poplatníkovi, tak oni mu to radi pošlu. A čo je zaujímavé na tom, že najväčší lobbysti tejto medzinárodnej dohody bolo Francúzsko, alebo je Francúzsko, to je jasné, lebo vo Francúzsku zavedli 90% daň pre najbohatších ľudí, ktorú potom znížili na 70% a najbohatší ľudia vo Francúzsku podľa mňa už nežijú. Všetci sa presťahovali do Londýna alebo niekde inde. A druhý najväčší, do Ruska, jasné. A druhý najväčší lobista OECD Tax Agreement sú Spojené štáty. A na tom je zaujímavé to, že Spojené štáty sú síce najväčší lobista OECD Tax Agreement, ale nikdy ju nepodpísali, nepodpíšu. Takže oni len chcú, aby ostatní ju podpísali, oni ju nikdy nepodpíšu. No a čo to spôsobilo? Spôsobilo to, že po Panama Papers, potom ako vlastne Panama podpísala pod silným politickým tlakom všetky tie nevýhodné zmluvy, tak veľa tých firiem, offshore firiem, s Panami odišlo. A skúste hádať, kam išli? Do Spojených štátov, samozrejme, áno. Takže ešte raz a pomaly. Najväčší daňový raj na svete sú Spojené štáty. To znamená Delaware, Nevada a všetky tie štáty, kde si môžete založiť IBC, International Business Company. To znamená, nemôžete robiť biznis v štátoch, ale máte tam registrovanú firmu cez nomine direktora, nepodliehate OECD, tax agreement a tak ďalej. To znamená, že Amerika, že, alebo ten lobistický dôvod, že bojujeme proti tax evasion, obchádzaniu daní, to je akože oficiálny dôvod, ako to prezentujeme celému svetu, ale v konečnom dôsledku ide len o to, aby sme všetky tie daňové raje relokovali do Spojených štátov, mali nad nimi najväčšiu kontrolu. To isté sa stalo napríklad s drogovou politikou, áno, že tým, že sa legalizovala marihuana v polke amerických štátoch, tak sa tiež relokovalo
z Mexika do Spojených štátov, tá výroba, predaj a tak ďalej. Takže majte na zreteli, že najväčší daňový raj na svete sú Spojené štáty momentálne a súčasne sú aj najväčší bojovník proti obchádzaniu daní. V ostatných krajinách, samozrejme. No, toto by som ešte porozprával takú story, že čo toto znamená? Skúste hádať. Ne, tak to vysvetlím. Bohužiaľ prišli. No. Skúsim vysvetliť, ja neviem, či sa toto stáva aj na Slovensku. Ako keď pozerám nejaké fotky na Zomri, tak možno, že aj áno. Slovenské železnice a tak. Ale v tomto prípade išlo o to, že tam sú nejaké domy a vedľa, tam tie domy mali parkovacie miesta. A toto je, toto je normálna cesta, z ktorej sa dalo odbočiť na tie parkovacie miesta. A teraz nejaký byrokrat prehlásil, že ideme tam vybudovať chodník, tak medzi tými parkovacími miestami a tou cestou vybudoval normálne, že chodník. A tým, že vybudovali tam chodník, tí páni, jeden týždeň tam proste budovali chodník a tým, že to tam vybudovali, tak zablokovali príjazd z tej hlavnej cesty na tie parkovacie miesta. Na všetky. Takže hneď tí majiteľe tých parkovacích miest proste sa ozvali, čo je to za blbosť, akože my teraz nemôžeme odbočiť na naše parkovacie miesta, lebo ste nám tam postavili chodník. Tak na druhý týždeň už ničili zbíjačkami ten chodník, ktorý tam postavili. A teraz akože my sme rozmýšľali nad tým, že ako toto vlastne môže, ja neviem, to minimálne 5 ľudí to muselo schváliť podľa mňa. Akože. Že ako je vôbec možné, že oni si takto generujú zbytočnú prácu, že je to, či sa to, neviem, či sa to stáva aj na Slovensku, ale v Paname sa to stáva, že ľudia robia úplne nezmyselné veci, lebo to nikomu nedocvakne. Ako ďalší taký krásny príklad je, idete si objednať jedlo. Mimochodom, jedlo, kuchyňa je vynikajúca v Paname. Dovolím sa vrdiť, že lepšie ako na Slovensku alebo v Čechách. Idete do food courtu, objednáte si jedlo, objednáte si nejaké nápoje, zaplatíte, dávam tu to zariadenie na pípanie a tá teta vám ten nápoj nedá dopredu. Lebo to je ona, ste si to objednali spolu a keď to celé zapípa, bude to hotové, tak to celé prinesie. Ten nápoj vám nedá dopredu, lebo to sa nemá. To až na konci s tým jedlom vám dá ten nápoj. Hej, a keď mi začnete vysvetľovať, že keď mi dáte dopredu ten nápoj a medzi tým, keď mi to prinesete pripraviť, tak vypijem ďalšie 3 a zarobíte, tak to ona nepochopí. Že toto ste si všetko objednali, tu máte lístok a potom vám to dáme dopredu. A keby sa nám toto nestalo asi tak 3-krát alebo 4-krát, tak ani neuveríme, ale stalo sa nám to. Takže oni majú nejaké pravidlá, v ktorých sú zaciklení a nepoužívajú taký normálny rozum. No. Vianoce, my sme boli v Paname, v Panama City počas štedrého dňa. No, čo je zaujímavé na štedrom dni a štedré večeri v Panama City alebo aj v Latinskej Amerike, tak oni tam nemajú rybu. Áno, lebo tu jedia celý rok. Takže to nie je až také moc exotické jedlo. Skúste hádať, čo tam majú na štedrú večeru. Áno, áno, presne tak. Moriak. Moriak je vplyv americkej kultúry. Inak mimochodom, Panama je zo všetkých tých latinsko-amerických krajín strašne silne ovplyvnená americkou kultúrou. Vo veľa aspektoch toho bežného života. A majú tam moriaka a okrem moriaka tam majú nejaké hovädzie meso. Ešte taká dôležitá vec, že nie len Panamčania, ale tie španielské hovoriace štáty, tak oni, keď poviete carne, čo je meso, tak nemáte určite na mysli kura, čo sa volá pollo, alebo ryby. Hej? Keď poviete meso, tak vždy máte na mysli bravčové alebo hovädzie. Hej, že meso, kura nie je meso, ani ryby nie sú meso, aby ste vedeli teda. A tu ide zvuk, Marenka? Čakaj, a kde to? Vyplo sa to na niečo? Oj, hej, toto bolo také. Nemáme zvuk? Nevadí. Áno? Tak my cestujeme stále po Latinskej Amerike. Dovolím si tvrdiť, že sme navštívili skoro všetky krajiny Strednej Ameriky. Teraz si dávam postupne všetky krajiny Južnej Ameriky. Ale v tej boli sme aj v rôznych iných oblastiach, o ktorých budeme ešte hovoriť.
To vyzerá, že fotky som dávala teraz iba z Panama City a nič iné ako mrakodrapy ste zatiaľ nevideli. To ideme do druhej polovice, kde už sú ďalšie veci. Keď sme v Paname, tak sme cez týždeň riešime nejakú byrokraciu alebo nejaké biznis veci v Panama City a na víkend sa chodí buď na pláž, na tú krajšiu stranu, na nejaké nádherné pláže, alebo my si požičiavame auto a chodíme po takých tých divných oblastiach. Napríklad pali si v Kolone, čo je najnebezpečnejšia štvrť v Paname, tak si zlomil ruku. A, lebo sme si mysleli, že je to tam nebezpečnejšie, ako, lebo sme si čítali blogy a tak. A potom, keď sme si išli vybrať peniaze, tak sme sa báli a bežali sme a pali si zlomil ruku. Ale nie je to, nie, budem tam mať taký jeden taneček. Takže blížime sa k tomu zvyšku, ale to Panama City je fakt zaujímavé. Tie ostatné sú viacej... je tam veľmi zaujímavá oblasť, o ktorej budeme hovoriť na konci, a to je San Blas, a to sú takí Indiáni. To je jedna z najturistickejších oblastí, tam sa presne chodí, pretože to je taký, že posledný raj sveta, je tam viac ako 365 maličkých ostrovčekov, to sú presne tie všetky katalógové, dovolenkové fotky, čo poznáte, tak to je z Panamy, zo San Blas, k tomu prídeme. Takže trávime čas víkendy mimo a cez týždeň sme v... No vlastne tá Panama je relatívne malá krajina a tým autom sa dá behom jedného dňa dostať vlastne úplne všade a cesty sú tam lepšie ako na Slovensku. Ako cesty sú všade lepšie ako na Slovensku, keď sa na toto pýtate. Okrem Hondurasu, tam to bolo, že úplne peklo, tam boli polmetrové alebo metrové diery. Takže... Panama City, toto všetko. Casco Viejo sa to volá, staré mesto vlastne. Tak, áno. No takto, akože všetci inteligentnejší, vzdelanejší ľudia vedia anglicky, ale v Paname City vedia lepšie anglicky, ale keď idete niekde na vidiek, tak vedia španielsky. A keď idete pozrieť ten indiánsky kmen Kunas, tak tie nevedia ani španielsky. Oni majú vlastné indiánske náreče. Moc nie. No. Akože ja som so štátnymi úradníkmi komunikoval po španielsky. Takže... Ja neviem, ja viem španielsky, takže nebol to až taký veľký problém, ale akože keď si tam niečo ide vybavovať, tak väčšinou s nejakým právnikom a ten právnik to za vás vybaví a ten právnik väčšinou vie anglicky. Alebo notár teda. No, ja môžem porozprávať tú story, čo sa nám stala. To je akože podľa mňa to neprišlo tak zábavné, ale asi vo finále je to celkom zábavné. Stala sa nám taká vec, že my sme boli... Panama City je z tej strany Tichého oceána a z toho Atlantiku na druhej strane Panamy je mesto, ktoré sa volá Colón. A to je také, že dosť nebezpečné černovské geto, dalo by sa povedať, kde rovno keď sme tam prišli, tak tam bola nejaká polícia, riešili tam nejaké bitky, nejaké šarvátky alebo niečo. Oficiálne je to no-go zóna, hej, že by ste tam vôbec nemali ísť. A je to... Má špeciálny status to mesto Colón. Je to autonómne územie, inak tam je veľa autonómnych území, v tom, že je to free trade zóna a všetci Kubánci, oni potrebujú normálne víza všade, ale do tohto Colónu sa môžu dostať bez víz. Takže chodia tam obrovské kubánske lode nakupovať tovar na Kubu a tak. A my sme tam boli cez deň a potom sme sa vrácali naspäť. A keď sme šli naspäť, tak... sme vlastne boli, neviem, 50-70 kilometrov odtiaľ a prišli sme na to, že nemáme, boli tam diaľničné mýta a my sme mali nejaké, veľa diaľničných mýt prevádzkovaných rôznymi spoločnosťami a konkrétne na túto sme, oni potrebovali hotovosť, americkú hotovosť doláre, myslím, že to boli 2 doláre a nemal som tie peniaze. Mal som eurá, hotovosť, mal som kreditky, karty, bitcoiny, ale nič nebrali. A kvôli blbým 2 dolárom, mi tá teta povedala, že tak prepačte, ale musíte sa naspäť vrátiť do Colónu a vybrať si tam proste v banku. A už bola noc, už bola tma. A my hovorím, že to nemyslia vážne. Hej. Ideme do najnebezpečnejšieho mesta v Paname, hej, kde nás zavraždia. Mimochodom, jeden náš kamarát Paramčan, tak jeho tam normálne chytili a dusili a odpadol, ale myslel si, že je mŕtvý. Takže ako mal veľmi negatívne skúsenosti. A... Hovorím, no tak to musíme nejako naplánovať. Tak sme sa vrátili naspäť do toho Colónu, ja som si to všetko pozeral na mape,
úplne som optimalizoval trasu, že kde musíme zastať tým autom, aby sme boli čo najbližšie k tomu bankomatu a tak. A keď sme teda prišli do toho centra, zastali sme a ja som si to všetko pozeral na mobile, aby som šiel úplne vzdušnou čiarou a tak. Tak keď som otvoril dvere toho auta, tak neviem, čo mi napadlo, ale prišlo mi, že najlepší nápad bežať. Tak som začal z toho auta utekať smerom k tomu bankomatu, ale zabudol som na takú vec, že je noc. A pred tým bankomatom bola taká reťaz, aby tam neparkovali auta pred tým bankomatom a ja som sa mňa nevidel, v plnej rýchlosti som proste padol na zem a zlomil som si ruku. A zletel som na tú zem, skúvinial som tam od bolesti a teraz prišli tí černosti, ktorí ma mali zabiť. A pozerajú na mňa, že čo to má znamenať, že prečo ležím na zemi a čo, tak som sa na ne pozrel, že je to OK, vybral som peniaze a išiel som preč. No. Takže to, v tej najnebezpečnejšej zóne som si kvôli vlastnej blbosti zlomil ruku a potom som šoferoval jednou rukou do Panama City a išiel som na druhý deň do nemocnice. A tak. Takže stres zabíja. Predsudky. Áno. Áno. Výborná otázka. Poviem ti, ako som to robil vtedy, ako to mám teraz. Dobre. Išiel som do najluxusnejšej nemocnice v Paname, ktorá je lepšia ako... Takú nemocnicu som na Slovensku nevidel, že fakt super nemocnica. A zaplatil som za extrémne rýchle ošetrenie. Lekár vedel plynule anglicky, predpísal mi proste nejaké opiaty, protibolesti, všetko a zaplatil som nejakých $200. Bol to rýchlovka. A ja mám turistickú alebo horolezeckú poisteniu Alpenfahren a cez ňu som to 2 mesiace vybavoval, aby mi to vrátili tie peniaze. Potom to vrátili, ale zabil som s tým podstatne viac času ako tých $200. A to kvôli tomu, že Alpenfahren som poslal tie dokumenty a oni mi povedali, že to vám nemôžeme predplatiť, že my potrebujeme odmietnutie od vašej oficiálnej poisťovne na slovensky povinnej, to bolo v môjom prípade Dôvera v tej dobe, že vám to odmietajú preplatiť a keď budeme mať to potvrdenie, že vám to odmietajú predplatiť, tak my vám to preplatíme. Tak som kontaktoval Dôveru a Dôvera mi povedala, že my vám odmietame vystaviť potvrdenie o tom, že vám odmietame vystaviť potvrdenie, teda odmietame vystaviť potvrdenie o tom, že odmietame proste tu zaplatiť za to. Hovorím, že sa zbláznili, to čo za blbosť, ako to teraz riešiť. Tak sa tam naťahovalo, tak potom som všetky tie dokumenty proste od toho panamského lekára fyzicky poslal do Dôvery. Bolo to tam 2 týždne a oni to potom celé vrátili a to sme vedeli od začiatku, aj, že mi tam odmietajú mi to teda preplatiť. A potom to celé, čo mi odmietli preplatiť, tam preposlal do toho Alpenfahren a tam mi to už preplatili. Hej. Ale strašná byrokracia. No a takže dobre to dopadlo v konečnom dôsledku, ale stalo ma to veľa energie a času. A momentálne som zrušil trvalý pobyt, zrušil som všetky sociálne zdravotky, proste všetko. A poistil som sa v takej špeciálnej poisťovni zdravotnej pre Perpetual Travelers, ktorá sa volá Safety Wing, to je americká poisťovňa, platím $36 mesačne, to je 30 eur. Mám poistenie všade na svete, okrem Spojených štátov. Mohol by som aj v Spojených štátoch, lebo stalo by to 2x viac. A funguje to tak, že idem v hociakom krajine sveta, okrem Spojených štátov, k lekárovi, všetko platím cash, zoberiem si účtenku, oskenujem, pošlom to e-mailom a oni mi to pošlú na účet. Tak to tam vyriešim. Takže mám globálne zdravotné poistenie. Totiž... No jasné. Lebo vy si musíte uvedomiť jednu dôležitú vec, že vy keď máte trvalý pobyt, tak vy ste vazalom oligopolu zdravotných poisťovní, presne troch, a súčasne ste vazalom monopolu sociálnej poisťovne. Áno? A vy keď sa zbavíte trvalého pobytu, tak zrazu si môžete vybrať z voľného trhu 100 komerčných zdravotných poisťovní na celom svete, áno. Takže tam je väčšia kompetitívnosť, vyšší tlak na kvalitu, na cenu a tak ďalej. Ja mám trvalý pobyt, preto som si vybral panamský, áno. Ja by som najradšej nemal žiadny.
to funguje tak, že keď potrebuješ o peniaze dopredu, tak nemusíš to mať hneď, stačí kontaktovanie to a urychlene ju pošlu dopredu. Takže keď pri operáciách, kde pošlu 10-20 tisíc dolarov dopredu, tak stačí kontaktovať dopredu. Ale toto je malá spoločnosť, ale veľký hráči, veľké komerčné globálne zdravotné poisťovne je napríklad Allianz, Allianz International Healthcare, oni sú drahší, oni sú tam 100 dolárov alebo 100 eur a viac. Závisí od poistného pokrytia, alebo Cigna je ďalší taký veľký hráč. A keď si vyberete ten väčší balík sa líši, oni sa líšia v poistnom krytí. A pri tých väčších, prosím? To môže byť poviem dva, ja neviem, iba nejakých 200 tisíc alebo tak nejako, ale keď, napríklad keď si dáte Cignu, alebo ten Allianz Healthcare, tak v tých vyšších balítoch máte 2 milióny dolárov, alebo 3 milióny dolárov krytie, a oni vám preplácajú zubárov, čo vám nepreplatí žiadna slovenská zdravotná poisťovňa, ako všetko myslím, hej. Preplácajú vám laserové operácie očí, čo vám tiež to nikto nepreplatí a tak ďalej. Takže závisí, aký balíček si vyberiete, áno. Hej. Ale ja odporúčam byť globálny. Ja mám takú ďalšiu prednášku, ktorá sa bola, že keď chcete byť slobodný, tak musíte byť globálny a flexibilný, aby ste neboli obeťou tohto rent-seekingu, ktorý sa tu na Slovensku nachádza. Hej. Dobre? Potom akože môžeme sa ešte k tomu dostať, ale to sú moje skúsenosti. K tomu jedlu, Marienka, vráť sa k tomu jedlu asi. Okay. Jedlo, ešte jedlo. Ešte sme mali jedlo. Nie? No dobre, tak ako to funguje? Je tam... Ešte vám poviem, pána mu možno poznáte, čo sa týka kávy, a to isté aj Guatemala a tak ďalej, že Kolumbia, tak to sú krajiny, ktorí sú obrovskí producenti kávových zrn. Akurát problém je, že napríklad v Paname máme hrozný problém nájsť kvalitnú kávu, takéto krásne espresso, ako tu v paralelnej poli si môžete dať, tak to je extrémny problém. Väčšinou na hoteli ja tak vám dávajú filtrovanú kávu, to ešte v pohode. Potom vám dajú normálne, že Nescafe instantnú v Paname alebo v Guatemale tiež. Na kávových plantážach presne pijú Nescafe. A vlastne pretože oni sú iba, oni to tam pestujú a dovážajú to ďalej do Európy a potom v Taliansku sa to praží a potom to ide k nám sem do paralelnej polize alebo do ďalších kaviarní. Takže to je taký paradox, že vlastne v Paname si nedáte kvalitnú kávu, ale našli sme tam dve kaviarne. V Panama City sme našli dve dobré kaviarne a toto je jedna z nich a tam majú dokonca bulletproof kávu s maslom, s kokosovým olejom, s takou jemnou pomarančovou arómou. To sme boli veľmi nadšení, že sme to našli. Volá sa Leto. Ale nevedia, čo znamená Leto v slovenčine, že... ale je to milé. Ak vás ešte konkrétne niečo zaujíma, tak ja vám tu ešte ukážem prírodu. Tie také divné tyčinky, čo tuto vidíte, tak z toho sa neuveriteľne priberá. Je to strašne dobré. A to sa volá, že churros. To je také sladké mlieko vo vnútri. Je to plné cukru a zjete toho veľa, veľa, veľa. Zase odpadky všade, to sme fotili tiež. No a prichádzame do prírody. My keď sme tam teraz prišli naposledy, v decembri, keď sme tam trávili čas, tak nám povedali, potom ako sme túto krásavicu videli, že je tam zrovna obdobie tarantul a škorpiónov. Takže sme stretli tohto krásneho pavúka, on bol asi 20 cm veľký, toto trošku skresluje, nádherne chlpatý a vraj jedovatý teda. A potom sme ešte aj stretli škorpiónov a nejako sa to tam bežne tak premáva. Nie po meste, ale tak trošku mimo mesta je veľmi hustá džungla, ktorá tieto živočichy všetky v sebe má. Ešte by som chcel povedať, že toto je vlastne park, Metropolitan Park. Je to džungla priamo kúsok od Panama City, kde sa to dostať Uberom. Takže zoberiete Ubera a idete do džungla. Áno, máme video z toho, ktoré potom môžeš pustiť. Sú tam aj tarantule, ja som omylom na jednej také sedel. Alebo takmer sedel teda. Sú tam aj tarantule, aj škorpióny. Juraj má fóbiu vlastne z akéhokoľvek hmyzu, takže to veľmi ťažko prežíval. No. Inak v tom pralese to funguje tak, že keby ste si v tom pralese sadli na nejaké miesto a bol tam týždeň, tak vás ten prales zožerie.
podľa mňa. Hej, tam je taká vegetácia, tak to tam celé žije, že asi všetko vás ožerie. No a ešte taká vec, k tomuto parku by som dodal ešte takú pikošku, že turisti tam platia nejaké vstupné, teraz neviem, koľko to tam presne stálo, ale keď ste Paramčania ako ja, tak mám 80% zľavu. Takže tam prídem, ukážem kartičku, že som panamský rezident a mám oproti turistom dosť vysoké zľavy. Toto bolo moje stretnutie s 80-ročným Číňanom, kedy sme skúšali interaktívnu aplikáciu Google Translate, ktorá hovoril, ja som hovoril anglicky a aplikácia to prekladala do mandarinštiny. A on hovoril mandarínsky a prekladal to rovno do angličtiny. Veľmi sme sa na tom zabávali. Kvety. Takže tá flora a fauna je tam skutočne úžasná. Máme tu aj zvuk, ale ten zvuk moc nefunguje. No, je tu niekto, kto vie opraviť zvuk? Už asi ne. To je moja komunikácia s Číňanom. How long are you staying? Okay, I'm going to stay. How long are you staying in Panama? Okay. 在巴拿马待多久了？一个月。Okay. 一个月. 1 month. Medical school. 1 month. Also. 1 month. Oh. 1 month. 1 month. 1 month. Okay. Have you been to Slovakia? Have you ever visited Slovakia? Vlastne ako tam sa tam bavím s tým Číňanom, tak vedľa nohy som mal rovno tarantulu. A potom, tam je taký problém, že ako mi to povedať tak, aby som rovno proste nezareagoval nejakým spôsobom a rovno na ňu nestúpil. Najvyšší vrch tam má cez 3000 metrov nad morom a dá sa tam ísť, ale ešte sme zatiaľ na ňom neboli. Tak ja som nebola ešte ani na Gerlachu, takže na budúce si tam môžeme vyštverať. Ale sú tam nádherné hory aj v Latinskej Amerike, tam sme si už dali nejaké sopky v Guatemala a tak ďalej, takže to sa ešte chystáme. Ešte máme strašne veľa miest, ktoré v Paname chceme skúmať. Toto sme boli v takom bývalej rozhlasovej stanici, tam nás zobrala naša kámoška Panamčanka, takže ona vedela o takejto opustenej budove s rôznymi graffiti nápismi. Je tam celkom populárna nejaká graffiti scéna. Ona nám o tom celkom dosť rozprávala, ale to asi, toto je ona. A samozrejme džungla. Asi môžeme prejsť k San Blas. Ešte túto mačku vám ukážem. Miau. Miau. Ešte tuto bude pár takých kuriozitiek. Samozrejme, termity. Takéto zvuky džungle, už keď máme zvuk, tak to tam húčala tá džungla a to v tej hlbšej džungli to húči ešte o mnoho viacej. Toto bola tá džungla, kam sa dá dostať Uberom. To som chcela použiť do takého videa jedného noizového. To môže vyskočiť, podľa mňa. Ale je krásna. Slováci sa tešia z tarantuly. To je Panamčané úplne bežné. Dokonca, keď sme prišli do jedného krásneho apartmánu na jednom ostrove, tak nám správca toho apartmánu hovorí, že akurát som včera jednu takú vyniesol z kuchyne. No a toto je zaujímavá vec vlastne, ako som spomínala tú biodiverzitu, tak toto je Múzeum biodiverzity.
kde sa dozviete, že presne ako historicky sa tam na tom mieste, kde Panama všetko miestilo, presúvalo, obchodovalo a tak ďalej, a ako benefitujú práve z tej biodiverzity. A čisto náhodou túto budovu, vyzerá to tak zvláštne, tí miestni Panamčania to nejako nemajú radi, ten dizajn tej budovy, ale navrhoval ju presne ten istý architekt ako pražský tančíci dům. Tak to je také spojenie. Pretože tento architekt má záženú Panamčanku. A toto je také zvieratko, čo sme našli v tej džungli. Ich je tam veľa, stretnete ich asi tak, ako v Británii líšky, alebo čo. Je to taký nejaký zvláštny druh medvedíka, alebo čo. Aj tu je. Toto vám ukážem. Toto video možno malo ísť na začiatok, pretože toto je presne tá panamská nádherná radosť. A oni tam tancujú naozaj, že stále a na uliciach. A toto bolo náhodou na našom hoteli, tak sa mi páčila tá žena, tá spontánnosť a tá jej farebnosť. V Bogote tancujú, alebo v Kolumbii tancujú podľa mňa ešte viac. Mhm. No, že my sa potom, a ešte taká dôležitá vec, že my máme radi celú Latinskú Ameriku a napriek tomu, že do Panamy chodíme často, boli sme tam, ja neviem, 4-krát tento rok, teda minulý rok, a tak Paname si moc nevieme predstaviť život. A vysvetlím prečo. Poprvé je tam strašné teplo. A to znamená, že ľudia všetci chodia v vyklimatizovaných autách, nikto tam nechodí pešo. A potom sú všetci pijú kolu a všetci sú potom tlustí. To je jedna vec, ale je tam veľmi teplo na nás. Ja som zo severného Liptova, takže na mňa je v Paname, že fakt teplo. A druhý problém v Panami. Je to výborná krajina, keď si chcete uspokojiť akékoľvek púdy. Áno, hej, čo sa týka perfektného jedla, sexu, čokoľvek, výborné, choďte tam. Ale keď chcete nejakú alternatívnu kultúru, tak tu v Panama City moc nenájdete. Áno? A preto sme sa rozhodli, že chceme viac času tráviť v Bogote. Vlastne v Panama City nenájdete nejaké také, že alternatívnejšie kluby. Čo sa týka hudby, tak tam funguje samozrejme nejaká tá karibská kultúra je tam veľmi silná, takže doniesla tam nejaký hip-hop a také tie ich miestne veci. Ale nenájdete tam nejaký indies alebo elektroniku alebo nejaké noizové veci a také veci, ktoré my máme radi. Takže my tam celkom trpíme. Čo sa týka koncertov, tak tam sú koncerty iba, je tam strašne veľa karaoke, to oni sú úplne šialení do karaoke a po práci idú sa opiať do karaoke barov. Potom sú tam koncerty rockovej hudby a to je asi to najlepšie, že čo tam je, asi tá rocková hudba. A domáce kapely hrajú latinu, ale to naozaj, že nechceš počúvať viac ako pár minút, pretože je to veľmi repetitívne a ja som z toho nemala až takú radosť. Ako keď to tam počujete, tak okej, okay, ale nie je to vec, ktorú si chcem dávať do mozgu, takúto nejakú ich latinovú hudbu. No a my sme boli na tej kapele, ktorú som vám na začiatku púšťala, Senior Loop, to je taká ambientná elektronika, kde sa tak jemnúnko spieva, ale na koncerte to vyzeralo asi tak, ako keby ste boli na koncerte Kabátu a všetci húčia tie refrény a všetci celý klub spieva a tá elektronicko-ambientná časť sa vlastne úplne vytratila. Bolo to divné. Tí naši kamaráti Slováci, ktorí tam žijú, tak oni majú extrémnu averziu voči panamskej hudbe alebo latinsko-americkej. Oni to nazývajú, že tzv. Korazonky. Ano? Že keď niekde počíte mi korazón alebo amor alebo niečo, že v každej druhej latinsko-americkej pesničke je niečo so srdcom alebo s láskou. Takže je to také. No a v Paname tak väčšina z nich sú samozrejme, že kresťania, majú tam aj nejakých moslimov, ale väčšina, 80% krajiny sú kresťania a oni to naozaj, že extrémne silno riešia.
Je možné, že tam, no tieto dni tam asi bol pápež. My keď sme tam boli naposledy, tak tam bol čínsky prezident. To bol, takže žiadne, všetky cesty boli odstavené a vyjednával tam nejaké medzinárodné obchodné dohody. Ale späť ku kresťanstvu, je tam strašne veľká potreba nejako prejavovať to kresťanstvo. No a ja som tu pred pár mesiacmi čítala na internete také správy, že Ježiš Kristus bol Slován určite a tak. A prišla som do Panamy a tam Ježiš Kristus bol Černoch. A zrazu, že ako to je. A tam majú také miesto, že Portobello, to poznáte možno podľa tých šampiónov, Portobello. A tam majú púť k tomuto čiernemu Kristovi, ktorého sme si tiež boli pozrieť. Ešte by som dodal, že okrem toho, že sú to konzervatívni kresťania, tak s nejakými prostitútkami nemajú problém teda. Ako, že to sa vôbec nevylučuje, to sú dva odlišné svety, aby ste vedeli. Ako. A... Toto napríklad, hej, že tam nevidia nejaký problém s tým. Ešte tam, ak je tu niekto, kto sa venuje marketingu alebo nejakej takéto komunikácii marketingovej, tak tam funguje marketing na tie najzákladnejšie pudy a je strašne taký veľmi priamočiary. Napríklad je tam reklama na ušné, tak je tam žena, ktorá akože nepočuje a má nejakú debilnú pózu a tvári sa, že nepočuje a taký je billboard. A to isté, toto bolo na nejakú miestnu diskotéku niekde ďaleko na dedine, a mali tam presne tento obrázok a mňa fascinovali tieto prsia. Ale asi to funguje, takéto niečo. Ešte jednu vec, ktorú máme jednu úžasnú schopnosť, ktorú vy určite nemáte. Dokážeme vizuálne rozpoznať Panamčanku od Kolumbinčanky a od Venezuelčanky. To znamená, že veľmi štatisticky odhadnúť, že kto je odkiaľ, oni vyzerajú fyzicky inak. A o tom môžem ja hovoriť, lebo od teba by to bolo teda nejako nekorektné, sexuálne nekorektné, ale Panamčanky majú že obrovské guľaté zadky, že žena, ktorá je tu sexy, tak v Paname by asi tam nebola sexy a zase naopak, že Panamčanka by tu... Neviem, či sú úplne že tlsté, ale sú extrémne tvarované, že obrovské prsia, potom totálne štíhly driek a zase veľký zadok, ale oni sú krásne, naozaj, oni sú usmiaté, nádherné, plné života a tieto tvary, tak si za chvíľu sa na to tak pozeráte, že musí to mať, že nemohla by mať radšej európske črty, ale naozaj hodí sa im to a myslím si, že by ste nebanovali, keby ste tam... Myslím si, že bolo by na čo sa pozerať. No a majú tam takéto farebné, pekné koše rôzne. Na čo som si ja v Paname uvedomil, je taká teória, že všetci ľudia sú sexuálne atraktívni, ale musia nájsť krajinu, že kde. A dovolím si tvrdiť, že ako Európania ste už teraz extrémne atraktívni v Latinskej Amerike. A určite, akože to je tiež zase taká generalizácia, ale ja napríklad poznám, viem, že také tlsté belošky sú extrémne atraktívne, černochmy napríklad, áno, alebo tí Európania sú fakt napríklad tam veľmi, tiež veľmi atraktívni a tak, takže stačí nájsť správnu krajinu. Ak máte nejakých kamošov, čo sú nešťastní, že si nemôžu nájsť lásku, tak Panama, môžu ísť s nami. No a toto bolo na Slovensko veľvyslanectve v Paname. Takáto príručka o Bratislave, takže vedia, že tam že existuje nejaká takáto krajinka a tento Bratislavský hrad. V Španielčine nejaké, čo im tu vlastne Spišský hrad im odporúčajú, Morské oko, Vihorlat a Šíravu napríklad, tam som tiež nebola. No, tomuto by som možno niečo povedal. Jasno. A toto je tiež zaujímavé, že je tam napísané, že keď si čokoľvek kúpujete v obchode, tak vyžadajúte bloček. Lebo keď ten bloček nebudete mať so sebou a vyjdete z toho obchodu a bude tam náhodou policajt, ktorý tam nikdy nebol, ale keby tam náhodou bol a neukážete mu bloček, tak musíte doplatiť DPH, o ktorú mohol ten predajca okrátiť štát vlastne. Takže to je tiež také nariadenie, že berte si bločky, lebo môžeme vás niekedy skontrolovať, ale v živote sa nám to nestalo. No a DPHčka, mimochodom, ešte taká dôležitá vec. Bločku lotériu som tam nevidel, ale
Všetci sú tam extrémne naštvatí na to, že minulý rok alebo predminulý rok im zvýšili DPH z 5% na neuveriteľných 7%. A pred nejakými 10 rokmi tam nemali vôbec žiadnu DPH, takže akože oni to veľmi ťažko prežívajú DPH. DPH, akože. Tak len pre informáciu, áno. Keď som bol pred pár rokmi v Singapure, tak tam boli tiež veľké demonstrácie za zvýšenie DPH z 5% na 7%. Takže... A v lete, ako sme tam boli, tak im sa tam teraz bude meniť vláda, majú tam nejaké voľby čoskoro, ale v lete sme tam videli veľkú demonstráciu v meste, kde, to si neviem predstaviť na Slovensku túto situáciu, množstvo ľudí demonstrovalo za to, aby vláda už nemíňala viacej peňazí. To si neviem predstaviť, že by ľudia na Slovensku demonstrovali za to, že nechceme vlaky zadarmo, nemíňajte naše peniaze. No v Paname to skutočne takto je. Ešte vám ukážeme túto pár zaujímavostí a už sa asi rýchlo presunieme k San Blast, pretože už sme tu celkom dlho. To sú naši kamaráti, vďaka ktorým sme sa vlastne dostali tam. Tá pani nálevo sa volá Irene Gimenez Barreiro. Je to slavná rakúska ekonomka v Paname. A napravo je manžel, ktorý sa volá Gustavo. Oni sú pôvodom Argentínčania, ale kvôli tomu, že mali problém s tým bujnujúcim socializmom v Argentíne, tak sa rozhodli presťahovať do kapitalistickejšej krajiny a sú v Paname vlastne. Ešte toto je taká zaujímavosť, je tam obrovská, možno trojmetrová socha Einsteina, iba hlava a vôbec nevieme prečo. Ani ja sme sa pýtali domáci, čo tam žijú, že prečo im tam pribudol Einstein a uprostred parku nikto nevie, že vlastne že ten koncept... Asi, aby sa zvýšilo IQ možno, alebo niečo také. Všade sa tam pije samozrejme korona. A našla som tam ten z reklamy na Coca-Colu ten kamión, on existuje normálne v Paname. Panama Megapolis, to nestávame tam polis, aj keď by to bolo super, ale možno časom. Takéto apartmány tam mávajú, toto je apartmán jedného Slováka. A to už asi. Ešte toto bola zaujímavosť, že oni tam majú obrovské nákupné centrá, naozaj skutočne radi nakupujú a keďže tam majú panamský prieplav, tak z Číny a z Koreji a tak majú obrovské množstvo lacných a celkom kvalitných produktov, že k nám sa dostanú tie čínske veci už také treťotriedne, ale oni tam majú o dosť vyššiu kvalitu a veľmi si potrpia aj na značky, takže máte obrovské nákupné centrum plné európskych značiek napríklad. Tie ceny sú tam podobné asi ako tu, toho oblečenia, tých európskych značiek. No a tie obchody sú tam dokonca viackrát, že dvakrát, nejaké Gucci je tam dvakrát v obchode a tak. Že je to fakt že obrovské, až tak obrovské, že sú tam normálne že kloziska v tých nákupných centrách a vonku je 40 stupňov, ale oni sa tam korčulujú. Toto bolo normálne ľadové klzisko. A majú tam obrovskú nejakú strašne silnú výzdobu. Jasné, toto som vám chcela ukázať. Ešte k tomu kresťanstvu, tak normálne si za $3 môžete kúpiť klince na pribitie, na ukrižovanie. Mali tam viacero modelov, tieto boli také z takéhoto kovu. A to bol vlastne obchod, kde bolo strašne veľa rôznych vecí. Ja som tam kúpila tohto čierneho Ježiša Krista, lebo som chcela doma ukázať, že v Amerike si nemyslia, že Ježiš Kristus bol Slovan. Keby som podotkol, že napríklad, keď ste boli v Peru alebo v Bolívii, tak tam je zase Ježiš Kristus Indián. Takže... Lazar. To si môžete kúpiť. To je takéto veľké. To je životná veľkosť Lazara a môžete si to kúpiť domov. Majú ich tam veľa. Aj panu Máriu a rôzne ďalšie sochy v týchto obchodoch. Tých obchodov je tam veľmi veľa.
No a už sa dostávame vlastne ku Kunas, to sú Indiáni, v Panama má takú autonómnu zónu, San Blas, a toto sú ich Indiáni. Mne sa páčil ten kontrast s tým čiernym lesklým autom a tie 150 cm malé Indiánky. Vlastne toto, čo ja mám na ruke, tak oni majú, to je skorálok a oni to majú na celých lítkach, sú nádherne ozdobené a to vám ešte ukážeme ďalšie fotky z tej ich oblasti. Ja by som vlastne trošku, už odchádzame z toho mesta a ideme do tých indiánskych kmeňov. A, tak chcel by som vlastne povedať, že je tam veľa rôznych indiánskych kmeňov a taký najautentickejší a najväčší indiánsky kmeň sa volá Gunas alebo Kunas. Oni sa premenovali z Kunas na Gunas. A to sú Indiáni, ktorí sú veľmi malí, akože 1,50 m, že najvyšší Indián je možno potiaľto, aj žena, aj muž. A oni majú špeciálne DNA, že napríklad netrpia srdcovo-cievnymi chorobami, nemajú prakticky žiadne infarkty a myslím, že majú aj podstatne nižší výskyt rakoviny, takže tých Indiánov stále skúmajú. A, takže to je veľmi zaujímavé. Žijú na 360, majú autonómne územie v Paname, ktoré sa volá San Blas. Tie fotky si k tomu pustíme. Toto ešte nechaj, túto fotku, Marienka. A majú autonómne územie a majú tam 365 ostrovov, žijú na 42 z tých ostrovov. A tí Indiáni, je ich 42 tisíc. A kvôli tomu, že všetci sú bratia a sestry, alebo bratranci a sesternice, tak je tam relatívne častý incest, podobne ako v slovenských rómskych osadách. A efekt to má taký, že je tam veľké množstvo albínov. Takže majú tam fakt veľa albínov, oni ich volajú, že hijos de la luna, čo znamená synovia mesiaca. A špeciálne ich majú rádi. Potom vysvetlím ešte, ako tí Indiáni fungujú. Toto je zaujímavá fotografia v tom, že neviem, či viete, ale v Londýne teraz zakázali nože. V Nemecku, keď máte nôž s väčšou čepelou, ako 10 alebo 15 cm, tak je to trestný čin a tak ďalej. Takže v celej Európskej únii vlastne im trošku prepína, zakazujú nože. A toto je normálna taká, že polmetrová mačeta, ktorú si kúpite vedľa rožkov, alebo vedľa chleba v hociakom supermarkete a nikto to tam nerieši. Proste potrebujete si kúpiť mačetu, aby ste si presekali prales. Takže toto je Kolón. To je to najnebezpečnejšie mesto, kde som si zlomil ruku. No, to bolo miesto, kde sme boli jediní bieli, no. To sme si vtedy všimli. Dobre. Zbranie sú tam oficiálne nelegálne, ale tak na čiernom trčení trh tam funguje podľa mňa výborné, čo sa tohto týka. Toto je taký maličký ostrovček, kúsok od Panama City a toto je vlastne ostrov a on má ešte takýto maličký výčnelok a on je zaujímavý tým, že maliar Paul Gauguin na ňom trávil nejaký čas Francúz, zrovna keď Francúzi sa snažili vlastne budovať panamský prieplav v minulosti, ale nevyšlo im to úplne, tak on tam žil a maľoval tam miestne dievčatá. Neviem, či tam mám nejaké fotky, ale toto je z toho ostrova. A asi ideme k tomu San Blas. Paul Gauguin. On je známy hlavne tými obrazmi Tahitianiek. Možno mu poznáte odtiaľ. To sú oni. Dobre. Teraz ideme sa prepnúť na San Blas. Dobre. My sme vlastne v San Blas strávili asi 4 dní. Boli sme na takom výlete, kde sme sa plavili z Panamy do Kolumbie loďou. Každý deň sme preplávali nejakú časť na takých maličkých loďkách a dali sme si aj prechod hranice po vode, čo je tiež bolo celkom zaujímavá kontrola s policajtmi a s colníkmi a tak. No a
To, ak by ste išli náhodou do Panamy, tak tento výlet vám veľmi, veľmi odporúčame. Boli sme asi partia 20 ľudí a chodili sme vlastne po tejto autonómnej zóne ku nás v San Blas. Kompletne sme sa tam varili a trávili sme čas na tých ostrovoch. Ešte zaujímavosť bola taká, že to sú také maličké ostrovy, že niektoré ostrovy boli veľké ako napríklad ako paralelná polis. A prišli sme tam, samozrejme Európania, zvyknutí na nejaké štandardy a pýtame sa, že kam môžeme ísť na vecko a tí gajdovia nám hovoria, improvizujte. Ako aj tí Indiáni improvizujú, tak niekde všetci to nejako improvizovali a urobili to. A nájdem vám ešte fotky, San Blas. Ešte vlastne k tomu San Blas, takže tí Indiáni, oni o svoju nezávislosť bojovali pred takmer 100 rokmi s miestnou panamskou vládou, aby získali autonómiu, aby rešpektovali ich zvyky, ich tradície. Majú, ešte ako politicky fungujú, volia si každých 4 alebo každých 5 rokov si volia nejakých troch zástupcov, demokratických zástupcov, ktorí potom rozhodujú vlastne o tom, čo sa tam deje. Majú fyzické tresty, majú vlastný právny systém, ktorý je mimo samotnej Panamy. To znamená, že keď tam naštvete nejakého náčelníka, tak boli tam prípady, že vás môže fyzicky, môže vás fyzicky vlastne zbiť žihlavou, alebo takéto veci tam fungujú, takže treba byť akože za dobré. Rôzne tie kmene rešpektujú rôznym spôsobom napríklad LGBT ľudí a drogy. Áno, na tých San Blas je častokrát, je toto územie, ktoré súvidli pomaly s Kolumbiou. My sme vlastne po vode prešli s motorovým člnom cez celé to pobrežie až do Kolumbie. Je to tzv. Červená zóna, pašuje sa tady veľmi veľa kokainu, podobne z druhej strany. Takže častokrát sa týmto Indiánom San Blas stáva, že im proste vyplavia nejaké vrecka kokainu. A oni vedia, čo s tým. Oni proste empiricky prišli na to, že kokain je dobrý proti mravcom. Takže zoberú ten kokainový prášok a posúpi sa to okolo domu a nechodia im tam mravce. Tak toto majú vymyslené. No a dôležitá vec, na San Blas nie je tam vôbec žiadny mobilný signál. A na väčšine ostrovov nie je žiadny internet. Teraz im panamská vláda postavila nejaké solárne panely. Takže majú tam nejaké svetlo a môžete si sem tam niekde nabiť mobil, aj tak vám to nefunguje. Takže to je fakt, že mimo civilizácie tieto ostrovy. A toto sú inak búdky, z ktorých sa vraj dá zavolať, ale neskúšali sme to. To je asi jediný stred civilizácie, alebo prepojenie civilizácie. Takže tých ostrov je 365, na 42 tých ostrovoch žijú tí Indiáni. A čo je na tých ostrovoch ešte zaujímavé to, že tie ostrovy môžu vlastniť iba Indiáni kmeňa Kunas. Keby ste sa chceli priženiť, to znamená zobrať si nejakú Indiánku, alebo privídať, tak automaticky strácate dedičné právo na ten. Takže oni to majú nastavené tak, že z žiadnych okolností sa tie ostrovy nikdy nestanú majetkom cudzincov. Áno, takže nepomôže vám sa tam priženiť. Ten človek, ktorý je uprostred, to je náš kamarát, volá sa Ježiš, teda prezývajú ho Ježiš, alebo Jesus po španielsky. A on má 2 metre a súčasne Kolumbiec. Čo je mimochodom veľmi zvláštne, lebo v Kolumbii nikto nemá 2 metre. A všetci si mysleli, že je to človek, ktorý je z Holandska, alebo nekadiaľ inokadiaľ vlastne. Takže poďme ďalej. Ešte ukáž ten záchod, ak si neukázala. Dobre. Toto sú také typické záchody na tých ostrovoch. To je záchod integrovaný priamo s Atlantickým oceánom. Tu sa už dalo niekde sadnúť, ale väčšinou sa tam nedalo nikde sadnúť.
Takže tak, že toto tam nemajú vôbec vyriešené. A ja som si natočil také video miest tých indiánskych detí. A oni majú takéto tanečnú improvizáciu, alebo je to nacvičené teda vlastne. A viacero, každý ostrov má nejaký iný tanec, oni navzájom súťažia v tomto tancovaní. Ja som mal nejaký pocit, že tam deti sú veľmi šťastné. To je dobrá otázka. Takto, akože niektoré ostrovy sú tolerantné voči marihuane, niektoré teda, ale väčšinou majú problém s tým kokainom, teda kokain používajú proti mravcom. Ale občas ho berú, no, určite. Ale halucinogény, to sme tu nevideli, ale napríklad, Marienka, povedz. Myslím si, že tá Latinská Amerika je celkom historicky, má tam nejaký, je tam nejaký pôvod v tých halucinogénoch. Konkrétne v Guatemala sme videli veľmi veľké množstva odkazov na halucinogénne žaby, aj v Kolumbii. A tuto sme nevideli vyslovene nejaké odkazy na to, ale myslím si, že isto si na niečom fičali. Ale neviem ti povedať, že presne, že na ktorom type žaby alebo na ktorom type húba tak. Niektorí užívajú aj kokain, títo indiáni, niektorí užívajú aj alkohol a marihuanu. Záleží na tej rodine a na tom kmeni, že ako to vnímajú. No ale asi chcete vedieť, že cenu kokainu v Paname však? Stojí to tam cca tak asi 20 dolárov podľa Aerovidu, čo je vlastne oficiálna stránka na... A kvalita, ako kde, niekde je čistejší podľa chemického zloženia, niekde je podobne s prímesami ako u nás, že zase nie je to tam 100% nikde. A je to tam samozrejme zakázané, je tam zakázaná aj marihuana, sú za to celkom vysoké, sú za to pokuty vlastne. A neodporúčame samozrejme. Ešte vlastne taká vec, čo by ste mali teda vedieť, je to, že Panama je prestupová krajina, čo sa týka pašovania kokainu z Kolumbie smerom Spojené štáty. Momentálne sa ten kokain pašuje cez Venezuelu. Priamo Madurová rodina je napojená do kokainového biznisu a žije z toho. To znamená, že oni ten kokain vyrobený v Kolumbii presúvajú cez celú Venezuelu. Nie, tam sa len presúva na pobreže Venezuely a odtiaľ to lode vozia do Veracruz. To je vlastne to je vlastne na západe Mexika, v štáte Yucatán. A odtiaľ sa to potom distribuuje všade. Čo vám môžem teda povedať a čo tam určite funguje, a nie je to konšpiračná teória, je to, že celý ten kokainový biznis je vlastne krytý samotnými štátmi. To znamená, že tie najväčšie mafie platia nejaké výpalné a fungujú, a keď neplatíte výpalné štátu, tak jednoducho nemôžete pašovať, alebo pôjdu po vás. Takže je to tam s dohľadom nejakých trojpísmenkových agentúr, ktoré zabezpečujú, že nefunguje tam konkurencia tým pádom, alebo likvidujú konkurenciu a zagarantujú vysoké ceny. Takže, no a potom tie trojpísmenkové nemenované agentúry tie peniaze prepierajú v panamských bankách. Tak toto funguje. Takže v Paname som pochopila, že vojna proti drogám tak skoro neskončí, bohužiaľ. My máme vlastne, fotky sme vám tak ukázali takmer všetky. My sme zámerne vyberali také realistické, ako sme to tam zažili. Nie tie úplne najkrajšie z karnevalov, tie si môžete pozrieť na internete. To je podobne ako keď my sme boli spolu na Burning Man festivale a keď sa nás ľudia pýtajú, že ako bolo, tak vždycky hovorím, že je to ťažký boj o prežitie a hovorím práve, že a
aj tie negatívne veci, pretože tie najkrajšie veci si vždycky môžete pozrieť v článkoch na internete. Takže ak máte ešte z našej strany, my asi je to takmer všetko a čakáme ešte na zo pár vašich otázok a potom ako zodpovieme vaše otázky, tak by sme si dali nejakú takú pauzu a potom by tu začal Liberland Meetup, na ktorý samozrejme všetkých pozývame. Ešte by som to tak zosumarizoval, že prečo Panama? Ak máte radi teplo, ak máte radi dobré jedlo, ak máte radi ekonomickú aj osobnú slobodu, tak myslím si, že Panama je fakt ideálna krajina na to, aby si ju minimálne navštívili. A takže z tohto hľadiska áno. A Marienka povie, že prečo nie? A ak máte radi alternatívnu kultúru a chcete si budovať nejaké komunity a tvoriť veci, tak je to tam extrémne ťažké, pretože oni čakajú, že kultúru vždycky musí podporovať štát, takže kultúra tam takmer nie je. Takže toto sa mne najviac nepáči. Taktiež je tam príliš teplo na môj vkus, ale tak pre mňa to tiež určite nie je krajina na život, ale hlavne na cestovanie, na biznis. To je naozaj nádherný ostrov slobody z tohto hľadiska. Ďakujeme, tešíme sa na otázky. Permanent residency sa to volá. Trvalý pobyt. Áno, jasné. Ja to, akože teraz si to ideme obnoviť na 10 rokov. Takže, ako takto. Aby si to založil, tak potrebuješ mať panamskú firmu, ktorú si musí založiť. Musíš mať bankový účet, ktorý je najviac problematické otvoriť, ale toto už máme vyhekované. A keď máš tieto dve veci, tak potom sú tam ešte nejaké formality, ako nejaké lekárske vyšetrenie panamským lekárom a tak ďalej. Ale keď máš primárne tú firmu, alebo si zamestnaný v inej panamskej firme, máš osobný bankový účet, plus všetky ďalšie formality, tak potom požiadaš o ten trvalý pobyt najskôr na 6 mesiacov a potom sa to predĺží vlastne na 10 rokov. Po 5 rokoch ako európsky občan môžeš žiadať o občanstvo a pas, čo je výborné. Čím viac pasom, tým lepšie, samozrejme. Čím viac občanstiev. Ešte taká dôležitá vec, že ako slovenský občania, teraz som si istý, že nemôžete mať viacero iných občanstiev, že vám potom slovenské občanstvo akože zrušia, ale výhoda Panamy je taká, že keď tam získate trvalý pobyt alebo občanstvo, tak Panama nejako neinformuje Slovenskú republiku. Takže pokým nebudete taký blbý a nebudete na panamský pas cestovať na Slovensko, tak sa tom slovenský štát nikdy nerozvie. Slovenský štát, no Slovenska bolo. Áno? Neviem, akože ja to nerobím primárne akože kvôli daniam. A to neviem, to fakt nedokážem odhadnúť. Ja to robím hlavne kvôli tomu, že vysvetlím ešte také dôvody, hej? Prečo nie je dobrý nápad mať trvalý pobyt na Slovensku. Jeden z problémov je, že keď ste slovenský občan a máte trvalý pobyt na Slovensku, tak sa vás týka braná povinnosť. Áno? Tá je viazaná na trvalý pobyt. Nie, v Čechách to je na občanstvo, na Slovensku je to na trvalý pobyt. To znamená, že aj keď dostanete modrú knižku, ale Slovensko bude ohrozené, bude vo vojne, tak minimálne s tou modrou knižkou pôjdete proste variť brinzové halušky do zákopov a kapitán Danko a plukovník Fico vám budú proste rozkazovať, čo máte robiť. A to nechcete, áno. Takže ja som sa, toto je jeden z dôvodov podľa mňa, že prečo zrušiť trvalý pobyt, zbaviť sa absolútne brané povinnosti a neísť bojovať za žiadnych okolností. Takže braná povinnosť, jedna vec. Druhá vec, nemusíte byť vazalom oligopolu zdravotných poisťovní. Nemusíte byť vazalom proste sociálnej poisťovne. Ďalšia vec je to, že platíte dane iba z lokálneho príjmu v Paname. Ešte taká dôležitá vec. Daňová povinnosť na Slovensku, pokým ste tu viac ako pol roka, a jedno, či tu máte trvalý pobyt alebo nie, tak by ste tu mali platiť dane. Áno? Takže potom, tá dokazovacia potom, keď môže sa stať taká, že štát bude chcieť vám dokázať od vás, že ste tu teda boli menej, ale v situácii, kedy máme Schengen a môže sa kedykoľvek presunúť do Čiech alebo do Maďarska a nemáme hranice, tak je extrémne ťažko podľa mňa dokazovať, kde sa fyzicky nachádzate. Môžu trackovať telefón samozrejme, ale môžete použiť nejaký, ja používam také Google Fi, používam globálnu SIM kartu, takže neplatím nikde na svete roaming, mám všetky hovory na svete
za lokálne poplatky, aj dáta mám za lokálne poplatky. Požiam globálne zdravotné poisťovne, takže ja som sa už odstrihol od toho systému a fungujem v globálnom režime. Odporúčam všetkým. Ja som sa nikdy v živote nerozviedol, a to preto, že som nikdy nebol ženatý. Ale potom, ako som sa zbavil trvalého pobytu na Slovensku a všetkých povinností, ktoré s tým súviseli, tak sa cítim ako po veľmi dobrom rozvode. Je to veľmi jednoduché. Založiť firmu je tam veľmi jednoduché. Obvykle stojí to pár tisíc dolárov a nie je to drahé teda a za týždeň to máte založené. Založiť firmu je veľmi skutočne jednoduché. Potrebujete na to svoj slovenský pas, potrebujete popis, čo chcete, v akom odbore chcete podnikať a tak ďalej. A výhoda je ešte taká, že vy tú firmu potrebujete na to, aby ste mohli požiadať o trvalý pobyt, ale nemusíte ju používať. Podobne ako nemusíte potom používať ten bankový účet, môžete to suspendovať vlastne, zmraziť a nemusíte to vôbec používať. Alebo keď to budete používať iba na zahraničné účely, to znamená podnikať iba v zahraničí cez panamskú firmu, tak z toho nemusíte platiť dane. Oficiálne teda, legálne. Ešte by som podotkol takú vec, že Slovenská republika s Panamou nemá podpísanú zmluvu o zabranení zdvojitého zdanenia. To sa volá tzv. Double Treaty Tax Agreement. To je zmluva, ktorá hovorí o tom, že keby som teraz z panamskej firmy vystavil faktúru, tak vy si to nemôžete dať do nákladov slovenskej firmy, bez toho by ste nezaplatili 30% zdražkovú daň. Lebo Panama je vnímaná ako daňový raj, alebo proste slovenskými úradmi. Ale toto neplatí v prípade Českej republiky. Lebo Česká republika má s Panamou podpísanú zmluvu o zabranení zdvojitého zdanenia. Takže keď z panamskej firmy fakturujete českú firmu, tak je to daňový uznateľný náklad. A nikto s tým nemá problém. Takže tak. Takže treba si pozrieť potom, akože sú tie zmluvy medzi rôznymi krajinami a tak ďalej. Takže, no ale čo som ešte chcel povedať, že vy musíte rozlišovať dve veci. Občianstvo je váš pas. Áno, občianstvo vám vyplývajú vaše privilégia. To znamená, že keď mám slovenský občiansky, tak môžem, alebo európsky občiansky, tak môžem prakticky kdekoľvek cestovať bez víz. Európska únia má výborné zmluvy so všetkými latinskoamerickými krajinami, takže vlastne môžete kdekoľvek ísť bez víz na 3 mesiace, úplne bez akýchkoľvek problémov. Sú krajiny, kde môžete ako európsky občan ísť dokonca na rok, ako Gruzínsko napríklad. A potom, takže to je o vaše občanstvo, a potom máte slovenský občiansky preukaz. Slovenský občiansky preukaz nemá nič spoločné s vašim občanstvom, ono sa volá občiansky preukaz, je to zavádzajúce. To je niečo podobné ako placa DPH, ktorý tiež nikde neplatí DPH. Ale slovenský občiansky preukaz je teda doklad o vašom trvalom pobyte na Slovensku, ktorý keď sa zbavíte trvalého pobytu, tak ho normálne vrátite. A z trvalého pobytu vám de facto vyplývajú len povinnosti. To znamená, musíte si platiť zdravotné poistenie, musíte byť zahlásení všade, registrovaní na daňovom úrade a tak ďalej a tak ďalej. Brána povinnosť vám z toho vyplýva. A vyplývajú z toho výhody. Napríklad, ja napríklad nemôžem ísť voliť v regionálnych voľbách. Mňa to osobne, ja neverím demokratický politický systém, takže mne to je akože ukradnuté. Ale o toto prídete, že nemôžete v regionálnych voľbách voliť, ale celoštátnych volieb sa stále môžete zúčastňovať. S pasom. Môžete. To sa dá vyhekovať veľmi jednoduchým spôsobom. A keď odozdáte slovenský občiansky preukaz, tak idete na, ako bola stará tržnica na Bajkalskej a požiadate tam o doklad, ktorý sa volá, že alternatívny autentifikátor pre Slovákov žijúcich v zahraničí. To je normálne kartička, ktorá plní rovnakú funkciu ako občiansky preukaz, ale nie je to občiansky preukaz, takže nie sú tam tie povinnosti s tým spojené. A cez tú kartičku sa normálne prihlásite na Slovensko.sk. Mám ju, otestoval som to, funguje to v pohode.
Ale v tej kartičke alternatívneho autentifikátora nie sú uložené privátne kľúče, takže to funguje ako na read prístup, ale neviete tým digitálne nič podpisovať. Ale to nevadí, lebo vy môžete osloviť hociakú slovenskú štátom uznávanú certifikačnú autoritu, aby vám požiadala o komerčný kvalifikovaný záručný elektronický podpis na nejakom tom bezpečnom hardveri a ten môžete následne používať na podpisovanie dokumentov. Takže zbavením trvalého pobytu sa nejakým spôsobom nediskriminujete, čo sa týka podnikania na Slovensku. Ja akurát, že na odhlásenie zo zdravotnej poisťovne stačí len potvrdenie im dať o trvalom pobyte niekde inde, alebo chcú aj niečo také, ako že potvrdenie, že človek si inde platí to zdravotné poistenie. Slovenský štát sa o vás stará, takže nestačí mu, že odchádzate do zahraničia, ale chce vidieť potvrdenie, že ste poistení v inej zdravotnej poisťovni. Ja som im dal to potvrdenie zo Safety Wings a to im v pohode stačilo, odhlasil. Hej, takže musíte mať poistenie v nejakej inej poisťovni a väčšinou môžu mať problémy s cestovnými poisteniami, takže je dobré použiť nejakú ako reálnu zdravotnú poisťovňu. A ja som vlastne odhlásenie trvalého pobytu, odovzdanie občianskeho preukazu, odhlásenie zo zdravotky, odhlásenie zo sociálky. Ja som to celé zvládol za 2 hodiny alebo za 3. Aj s požiadaním o alternatívny verifikátor. Že bol som prekvapený, že ako dobre nám funguje štátna sféra, keď človek sa chce odhlásiť. Takže super, no. Odporúčam. Ako, ja to beriem takto, hej, že podľa mňa neexistuje krajina, ktorá je ideálna, čo sa týka slobody ekonomické, osobné a tak ďalej. Takže keď chcete dosiahnuť najväčšiu slobodu, tak jedine tak, že budete globálni a flexibilní. To znamená, že využite proste rôzne výhody rôznych legislatív, navzájom to dobre skombinujete. Takže skutoční perpetual travelers to majú vyriešené tak, že majú občanstvo jedného štátu, firmy majú v inom štáte, bankové účty majú v treťom štáte, rezidenciu majú v piatom štáte a tak ďalej majú tu. A zdravotníctvo si riešia napríklad tak, že na CT-čka chodia do Bulharska na očné operácie, do Českej republiky, lebo tam sú najlepšie, na zuby napríklad do Kolumbie a tak ďalej. Alebo do Maďarska. Takže je to... Koľko z vás by chceli ísť do Panamy? Výborne, výborne. Ak by ste mali akékoľvek problémy alebo niečo by, s čím by sme vám vedeli pomôcť, tak sa kľudne nám napíšte na Facebooku a vieme vám pomôcť. Ja si myslím, že my už, ak máte ďalšie otázky, tak to už vyriešime v nejakom takom užšom kruhu, ale mali by sme končiť, pretože o pár minút dáme krátku prestávku, nejakých 15-20 minút a potom začne tu vlastne Liberland Meetup a ideme hovoriť zase o inom slobodnom štáte. Takže ďakujeme pekne, že ste prišli. Sme veľmi radi, že ste prišli do Paralelnej polis. Paralelná polis funguje pár mesiacov už konečne aj na Slovensku a budeme veľmi radi, keď prídete znova. Je tu obrovské množstvo prednášok, workshopov a rôznych eventov. Bude tu aj kryptoblšak časom a rôzne iné akcie, ktoré môžu byť pre vás. A hlavne sa nebojte, že sa tu platí kryptom. To je ešte jednoduchšie ako internet banking, podľa mňa. Takže ďakujeme veľmi pekne za vašu návštevu a vidíme sa na nejakej cestovateľskej prednáške zase potom o nejaký čas, keď sa možno vrátime, tak možno porozprávame o Ekvádore a o Kolumbii a o karnevale. Takže ďakujeme. Ďakujeme.
veces me pierdo. Por eso perdóname, que ni yo mismo me entiendo. Oh, oh. Cada sopa de techo, pensando en que lo he hecho, me hace mucho más, mucho más. Vulnerable.
mosaicoy a toda marcha, pero poco avanzo. Desde aquí abajo se escucha más el bajo. Ya no puedo ir más para abajo, así que me levanto y voy anotando lo que la vida poco a poco me ha ido dictando. Y miro hacia atrás y el camino ha sido largo. Voy porque voy, aunque falte para llegar al punto más alto. Sigo subiendo con cada paso. Esto es lo que yo hago, lo que yo soy. Por el camino más largo, por ahí me voy. Por ahí me tocó, por ahí me voy. Me voy. Anthrax, Public Enemy, Wilfrido Vargas. Tiempo de token chan y fiestas largas. Eran de doble bombo las descargas. Sí, okay. Anotando lo que la vida poco a poco me fue dictando. Y sigo pa'lante con cada paso. Tenga pulso, esto es lo que yo hago, lo que yo soy, por el camino más largo, por ahí me voy. Por ahí me voy, y esto es lo que yo hago, lo que yo soy, por el camino más largo, por ahí me voy. Tenga pulso y yo mantengo el curso mientras tenga pulso y yo mantengo el
selva no hay lugar seguro. Y puede ser que en el futuro sea yo quien te saque de un apuro. La culebra se creyó la labia que el mono le soltó y suave se desenrolló. El mono dijo gracias y adiós. Por mi mañana, por ti, resuélveme. Hoy por mi mañana, por ti, resuélveme. Yeah, yeah. Hoy por mi mañana, por ti, resuélveme. Yeah. Hoy por mi mañana, por ti, resuélveme. Yeah, yeah. Resuélveme, resuélveme. Resuélveme, suéltame. Un día la culebra cruzando el río andaba despistada, no vio al cocodrilo y por más que su colmillo tuviera buco fino, eso eran 7 metros, 1200 kilos. Aquí estamos en el chagre, esto no es el Nilo. En esta vuelta manda el cocodrilo. Y de la nada traquearon las ramas, bajo el mono en una liana y dijo: cocodrilo aguanta, yo conozco esa culebra. Es bien rambulera, ella se come lo que sea. Y si te la tragas, se te hincha la se creyó la labia que el mono le soltó, perdonó a la culebra, se dio la vuelta y se perdió, fue por fuera, fue por fuera, esta fue la historia del mono en la el mono en la cubierta.
salgo del agua y voy por tierra. Oh, oh. Y aunque solo brillen dos estrellas, me voy guiando por ella. Mejor salgo del agua y voy por tierra. Si alguna vez te vi recogiendo flores, mejor canta y sacude ya. La música te lleve.
aquí pa' que venga y resuelva su bronca aquí. Hey, te tengo un mensaje, aligere la subida sin equipaje, que venga y resuelva su bronca aquí. Thank you.
Dobrý večer, vítam tých, ktorí prišli iba na Liberland Meet a my sme skončili prednášku o Paname, ktorá tiež mala, tiež je nejaká taká, že slobodná krajina a ideme sa baviť o ďalšej slobodnej krajine, o Liberlande, takže poďte čo najbližšie k nám. My sme aj zvažovali, že by sme tu spravili také kolečko ako na klubu alkoholikov a že by sme boli k sebe tak bližšie, lebo je asi dobré na seba vidieť, keď máme všetci podobné záujmy, ako napríklad slobodné krajiny. No a ja by som strašne rada privítala medzi nami v Bratislave, ja stíším hudbu ešte, Pavla Karpiška, vítaj. Pavel Karpišek, ja som ťa stretla vlastne na Kanárskych ostrovoch, ty si bol a vlastne stále si ambasádor pre liberlandský ambasádor na Kanárskych ostrovoch, riešil si tam bitcoinové automaty na Kanárskych ostrovoch a máš zaujímavú podnikateľskú činnosť samozrejme a okolo projektu Liberland sa pohybuješ asi vlastne od začiatku, takže máš asi extrémne veľké množstvo informácií o tejto krajine, o tom, ako to funguje a čo sa tam nové vyvíja. A my sme chceli urobiť len taký, že Liberland meetup, lebo Pavel chcel prísť na túto prednášku, takže mohli by sme sa stretnúť teda aj s vami. A chceme to urobiť takou kamarátskou formou, že čakáme na vaše otázky, na vaše nápady, na vaše nejaké postrehy, možno ako zlepšiť Liberland. A Pavel vám povie, že čo je nové v Liberlande, povie vám o tej free trade zóne, o meritoch, o takom systéme, ktorý teraz zaviedol Liberland, o tom, ako môžete získať občianstvo. Ja samozrejme mám občianstvo už asi rok a je samozrejme možné ho získať. Takže ešte raz vítajte a kľudne si sadnite čo najbližšie. Budete mi slyšieť, že budú mluviť bez mikrofónu? Nie, mikrofónu. S mikrofónem, jo? Najvážne? Jo. Tak jo, já to moc nemusím teda. Kdo z vás ještě nikdy neslyšel o Liberlandu? Jeden? Jo, tak jsme asi tak tři lidi, tak tam dáme tam tu prezentaci Liberlandu. Tu Vítkovu, ten Liberland San Francisco. To jsi mi kde poslal? To jsem ti jako poslal, neposlal? Pozval jsem tě tam. Dobrý, takže Liberland byl založený Vítkem Jedličkou v roce 2015, vlastně 13. apríla, jak se to řekne, dubna. Vítek Jedlička byl český politik za svobodný a vlastně hledal nějaký místo na světě, kde by mohl fungovat prostě nějaká alternativa státu, jako takový, protože vlastně změnit většinový mínění lidí je vlastně nemožný. A našli právě tady ten kousek země mezi Chorvatskem a Srbskem, kde se ty dva státy hádaly asi 25 let o to, čí to je, naopak vlastně čí to není, jo. Protože Chorvatsko říkalo, že to je Srbsko, Srbsko říkalo, že to není naše. A po 25 letech to propadlo jako teda nullius. Takže tam Vítek Jedlička ještě se svojí ženou, ještě s pár dalšíma lidma přijeli, zapíchli tam vlajku a reklamovali to jako vlastně svůj stát, Liberland. Jo. Jo, je to přesně tady, v tomhle tom místě. Já to jsem říkal. Bylo to vlastně udělali to 13. dubna na Jeffersonovy narozeniny. Ten proběhnu tohleto, tuhletu prezentaci ani moc neznám. Je to stát, který je založený na meritokracii, ne na demokracii, kde vlastně nevládne většina opila vlastně těma staromódníma politikama, kteří nabízí předvolební guláš a tím si vlastně opijou vlastně jako menšinu, vlastně pár lidí, kteří za ně volí a většina lidí, kteří vlastně ani k těm volbám vůbec nejdou, vlastně musí poslouchat tyhle ty divný politiky. V Liberlandu funguje meritokracie, to znamená, že člověk, který
posílá Liberlandu dobrovolné příspěvky, jakoby daně, tady se v tomhle státě se tomu říká daně. V Liberlandu nejsou žádný daně, takže jsou to dobrovolné příspěvky. Když pošlete nějaký dobrovolný příspěvek, tak za to dostanete hlas a tím pádem se můžete podílet na volení zastupitelů a nebo na prosazování zákonů v referendu. Tohle je Montevideo konvence z roku 1933. Vlastně kritéria státu jsou, že musí mít obyvatelstvo, definovaný území, government, vládu a kapacitu jednat s ostatníma státama. Liberland, tohle už je trošku starý, dneska už má skoro 600 tisíc registrovaných lidí. Je tam registrovaných přes 100 tisíc biznesů. Tohle je katastrální mapa Liberlandu. Vlastně není to jenom ten ostrov, co jste viděli na té první fotce, je to i tady ten cíp, je to dohromady 7 čtverečních kilometrů, což je třetí největší stát na světě. Jo. Takhle vypadá mapa Chorvatska, jo, to, co není jejich, a vlastně 20. Vlastně chvilku po založení Liberlandu Srbsko poslalo takovýhle papír, kde napsali, že vlastně jim je úplně jedno a nějaký založení Liberlandu, že tomu vůbec jako nebrání. To jsou nějaké architektonické tvorby, jak to možná bude v budoucnu vypadat. Třeba tohle. Možná. Jo, tady je fotka vlastně z apríla minulého roku, kdy jsme jeli když jsme jeli do Liberlandu, za náma stálo asi 200 policajtů, kteří hlídali, aby jsme se tam nedostali, chorvatských policajtů. To bylo docela vtipný. Prosím? Nedovolili, no oni jako nám to dovolovali v roce 2015, začátku asi prvních 14 dní, to někdo jako nebyl. A potom, když to začalo mít takový mediální boom, jo, a opravdu začalo se registrovat 100 tisíce lidí, tak tam Chorvati přijeli a začali nás normálně zatýkat a odvážet do vězení a a prostě po nás chtěli 300 euro nebo prostě týden v lochu, jo, takže... No, a oni na nás musí mít strašný náklady, protože poslat tam 200 policajtů a 5 lodí, to je jako, musí být docela slušný náklady. A mě je docela líto daňových poplatníků v Chorvatsku. Dobře, tohle je Kleros, my jste někdy slyšeli, decentralizovaný justiční protokol, běžící na blockchainu. Já bych si mohl jít někdy víc do hloubky toho, je to vlastně... No, někde jindy. Daostak nám vytváří, to je jedna firma z Izraele, nám vytváří decentralizovanou autonomní organizaci, vlastně platformu, na který budou ty merit holdři moct volit a prosazovat svoje jako, referenda, zákony, schvalovat rozpočty. Všechno to bude běžet na blockchainu, všechny transakce se budou zaznamenávat, bude to všechno transparentní. Přímo na této platformě budou kryptoměnové peněženky státu, takže nějaký zneužití korupce vlastně nebude vůbec možná, protože to bude všechno průhledný. Tohle je liberlandský merit ve verzi Zlatý mince. Vlastně 10 meritů. Jo. Nemůžete být reálná země, pokud nemáte fotbalový tým, anebo aspoň pivo a aerolinie. Máme pivo, v Praze děláme vlastně každý
První úterý v měsíci děláme Liberland Meetup, kde to v Ale Baru, a vlastně ten majitel toho Ale Baru pro nás vaří letos tenhle ten super ale, Liber Beer. Vpravo je Dogma Brewery ze Srbska, která pro nás také dělá liberlandský beer. Máme i letku liberlandskou. Oficiálně se vlastně bude založena na jaře tohle roku. Máme Miss Liberland. Tato holka vyhrála Miss Europe Continental, vlastně byla druhá na Miss Europe Continental. Máme Liberland Jobs. Kdybyste chtěli pomoct Liberlandu nějakým způsobem, tak se můžete zaregistrovat. Company Register, Liberlandskou obchodní komoru, to je zrovna teďka, to stavíme. Vlastně v Liberlandské obchodní komoře by se mělo řešit z různých jako unie firem a kapitálový, různý venture kapitálový firmy, protože okolo Liberlandu je spoustu zajímavých investorů, spoustu kryptoměnových projektů a je škoda to nechat nevyužitý, takže vznikla Chamber of Commerce, která se bude právě snažit tohleto projít. Máme víc než 100 reprezentativních ofisů po celém světě. Ten můj je na Kanárech, moc tam poslední dobou nejsem. 10 diaspora villages, to jsou různé vesnice nebo části území, které s náma spolupracují, čeho se jedná o nějaké soukromé organizace. Nebo třeba nějaký program v Panamě, to nevím, jestli jste tam řešili. Vlastně. No, protože Panama prodává kusy svého území a vlastně vůbec neřeší, co tam ty lidi budou dělat. Jo. Jsem řekl někde okolo Roatánu a... Čekajte, Honduras vlastně, no. V Hondurase sme boli s Vítkom Jedličkom asi presne pred rokom. A riešili sme tam tiež nejaký kus zeme, nejaký ostrov, pretože v Hondurase je to celkom nebezpečná krajina, ten štát si tam nevie poradiť s tou vysokou kriminalitou a teda je možné si tam dohodnúť nejaké podmienky na autonómne územie, čo je celkom zaujímavé. A Vít chcel vlastne jeden tento ostrov, tak sme ho boli obzerať v Hondurase. Super, takže tohle jsou nějaké naše kontakty v americkém senátu, kde máme, škoda, že nám tam chybí Ron Paul, s kterým jsme se viděli, já jsem se s ním dokonce viděl i v Mexiku na Anarkapulku minulý rok. Vlastně tohle je naše vláda. Svítí to? Thomas Walls, ministr zahraničí, tohle je Vítek Jedlička, prezident, Bogi Vozňák, viceprezident. Tam už někoho z vlády nemáme, je tam ještě někde Honza Purkrábek. Tady je Pierre Louis, první viceprezident. Jo. Tady nějaká fotka z nějaký Trump konference ve státech. Meeting s palestinským ministrem. Máme hodně meetingů s různýma státama. Hlavně na středním východě, v Africe, v Jižní Americe. Tohle je vlastně fotka, kde se podepisovalo uznání Liberlandu Somalilandem. Vlastně Somaliland je severní část Somálska, kde není občanská válka. Je to fungující stát, neuznaný, ale už 25 let funguje, takže... Tohle je naše ambasáda, svrchovaný území Liberlandu. To je jedna z těch diaspor v Panamě. No. Liberstadt, to je zase nějaká diaspora v Norsku, s kterou spolupracujeme. Liberland Beach projekt. Jo. Ještě bude, jo, takže asi nebude.
Vlastně tohleto je Liberland. Je takhle, protože vlastně do toho Liberlandu teďka nemůžem. Nás tam jako nás furt jako prudí ty policajti. Tak jsme rozdělili takový plán, že vybudeme takový malý městečko tady takhle kousek na sever. Je nádherná pláž. A uděláme tam v létě Floating Man, jak je po vzoru Burning Man ze státu, tak uděláme Floating Mana. A vlastně dostaneme jako vlastně ty Chorvaty pod obrovský tlak, protože mi tam budou muset najednou poslat těch 200 policajtů permanentně, nejenom jeden den v roce, ale permanentně. To budu mluvit, to mám ještě jako další slajdy. Tohle je, tam byl český klub Prague Business Club. Tohle je jedna z našich vlajkových lodí, Bitcoin Freedom, která bude právě zaparkovaná naproti, tady naproti Liberlandu. Vlastně tohle to budou apartmány, tady nahoře bude kromě prostě heliportu, party, taky místo pro party, tady dole je nějaké místo pro kuchyni, kasino, to všechno financované z privátních peněz. Jo, tohle. Máme takový program Housebotu, o tom budu taky mluvit za chvilku. Jo, Vítek byl v Evropském parlamentu prezentovat liberlandský případ a dneska jsem dostal přes WhatsApp výtah, co se tam vlastně, jaký byl jako pokračování. Oni se vlastně zeptali Evropského parlamentu, co je ten Liberland, co je ta Gornja Siga, a aby k tomu vydal nějaký stanovisko. Takže Juncker teďka vlastně přečetl, co jim poslali a řekl, hele, řekl Chorvatsku, že s tím Liberlandem musí něco dělat. Jo? Buď že to musí uznat, nebo že musí si definovat tu svoji hranici, ale že prostě nemůžou nechat jen tak prostě jako nějaký území, jako že to chcou a nechcou, nebo že to území nechtějí a přitom tam mít svoje jako policejní složky. Co se stalo včera. Jo, jinak 13. apríla máme liberlandský anniversary. Jo, to všechno, Finland. Kdybyste mě chtěli kontaktovat, tak spíš Tenerife, zavináč Liberland. A já navrhujem, že aby jsme si sadli nějako tak spolu, lebo toto byla prednáška, ale asi se normálně, že pojďme pokecať a dáme. Halo? Jo. Takže začali jsme takovýhle projekt Floating Liberland. Na to vlastně jenom takový ten mezistep, než nás vlastně ty Chorvati uvolní to území v tom našem státě. Co se má jako víceméně ve válce, protože oni mají ozbrojené složky na našem území, ale jsem si řekl, že nebudem, že prostě po nich půjdem diplomaticky. Tam vidět. Takže my jsme se rozhodli udělat takový projekt Floating Liberlandu, kde jsme dostali potlak, takže tu loď, kterou jste viděli, Bitcoin Freedom a ty houseboty budeme mít vlastně přes léto tady přímo naproti Liberlandu. Na zimu si je zavřeme tady takhle do tohohle toho zálivu. Vlastně tam je jedna z největších opraven lodí na Dunaji. Můžeš posunout prosím tě další slide? Jo, přesně. Tady vlastně takový, připravený takovýhle projekt. Jedná se o tři velký houseboty a několik malých houseboatů. To je v létě, přesně tady, takhle v té zátoce a přes zimu to bude tady přímo před Plavá růža restaurací,
která je teďka taky už od včera majetkem liberlandských investorů. Takže tam máme tam permanentní základnu. Jedná se vlastně o... Můžeš to ještě posunout kousek? Dolů. Jo, ještě dolů. Jo, tady je vizualizace z restaurací Plavá růža. Tady vlastně budou v zimě ty houseboty zakotvený. Ještě kousek dolů. A tady je vlastně Bitcoin Freedom znova. Tady jsou na tom nějaký kontejner se stravou, ale jsme pak zjistili, že by se na to převažovala celá loď a nemohli tam přistavit vrtulníky, takže... Tohle je Liberty, vlastně naše první velká loď. A ještě dolejc máme ty houseboty, jo, Tsunami, dvoupatrovej a Katamaran. Jak do toho Tsunami tam se vejde asi 80 lidí na party, takže přece. Ty houseboty existují. Ty vyrábí jedna firma v Bělehradě, akorát, že my to budeme mít jako v našich barvách a trošku jako po našem. No, a jako ta firma, která vyrábí tyhle ty houseboty, taky vyrábí na míru, ale už jich vyrobila několik desítek, jo, takže, nebo stovek, já nevím. Ty lodě, které jsou nahoře, tahle ta Liberty, tu máme, teďka vlastně bude vypadat trošku líp, to je vizualizace, protože vlastně prochází modernizací, úpravou, dostane nový nátěr a Bitcoin Freedom, ta se koupila asi před rokem a taky prochází kompletní modernizací, byla to jídelní loď v Novém Sadu a vlastně kam bude všechno vyměněné, podlahy, instalace a vlastně bude to jako moderní plovoucí hotel. Můžeme, no, klidně. Tam můžu dát ještě to, nějaký, jako to e-residenci třeba. Ještě tu e-residenci vám ukážeme. Jo, a tady máme, šlapice, tady máme kartičku e-rezidenci, už jsme ji měli mít, ale Státní tiskárna cenin v Čechách měla odstávku mašin, takže nám ji nevytiskla, ale měla by být začátkem Marse hotová. Vlastně e-rezidence je program, který je dost podobný tomu estonskému, ale protože mám estonskou firmu, tak jsem z toho byl trochu znechucený, protože to vlastně nefunguje tak, jak to prezentujou. Říkají, že prostě si tu e-rezidenci dostanete za 15 minut a za dalších 10 si založíte firmu. Ono tak vůbec není. Tu e-rezidenci vyplňujete asi 3 hodiny, pak čekáte měsíc a musíte ještě na ambasádu pro kartičku. A zakládáte firmu asi týden, potřebujete to právní kancelář a ani vám neotevřou bankovní účet. Jo. Takže když jsme řešili tohleto, tak jsme vlastně řešili tyhle ty problémy tak, aby se to u nás udělalo za 10 minut, dobře, za 20. A aby se rovnou přitom, když si někdo prostě chce otevřít firmu, tak si ji rovnou otevře. Takže to bude asi na příštím meetupu, to tady Mariana může prezentovat. Ještě nebudu prezentovat náš nový web a company register, ale myslím si, že příště už to budeš moct. Tak to bylo ze slidou,